Som už rok europoslancom, snažím sa venovať prednostne takým témam, ktoré sa týkajú Slovenska, čiže tú Baltskú tresku napríklad neriešim. A snažíme sa zlepšiť pravidlá, ktoré si vymyslela Európska únia a ktoré si my myslíme, že Slovensko poškodzujú. No a jedno z takých pravidel, ktoré únia nejak navrhla a na základe ktorých vznikla a na základe takéhoto pravidla vznikla práve tá Natura 2000. A teraz je nejaký priestor alebo príležitosť toto prehodnotiť. A ja teraz si netrúfam povedať, že čo je veľa, čo je málo a čo by malo byť zlepšiť, čo by sa malo zlepšiť, ale myslím si, tak ako pri v podstate všetkých iných veciach, asi by sa priestor na zlepšenie našiel. A aby sme teraz tie konkrétne momenty, ktoré sa dajú zlepšiť a ktoré má zmysel zlepšovať, aby sme ich vedeli my ako politická strana identifikovať a potom si ich dať do programu a za ne bojovať rôznymi metódami a s rôznymi nástrojmi. A nielen ako strana, ale povedzme aj ja ako z pozície europoslanca, tak sme zvolali, respektíve Anka Zemanová, náš team leader pre životné prostredie, zorganizovala túto verejnú diskusiu, u ktorej ja mám úvodné slovo, ale to je tak asi všetko, čo k tomu poviem. A odteraz už o chvíľku končím a budem hlavne dobre počúvať. A veľmi som zvedavý na to, keď tu narazia nejaké argumenty na seba a kto teda čo bude mať k veci povedať. Na záver by som vás chcel veľmi pekne poprosiť, ako myslím si, že to je zbytočná táto prosba, ale robím to preto, lebo bol som už určitými obavami konfrontovaný, aby to náhodou tu nesklzlo do nejakých osobných invektív. Táto diskusia je možno, že 30. alebo 40., ktorú organizujeme v Liberálnom dome a vždy to bolo veľmi kultivované a vždy sme sa snažili o tú argumentačnú úroveň. A preto nám ani nešlo o to nahnať čím viac ľudí, ale mať tu kvalitných ľudí, ktorí majú čo k veci povedať. Ten priebeh je taký, že každý z našich speakerov povie pár slov, k tomu povie o chvíľku Anka viac, a keď oni skončia nejakými svojimi niekoľkominútovými príhovormi prvotnými, tak potom samozrejme bude aj priestor na diskusiu, je nás tu dosť málo na to, aby sme vedeli aj nejak naozaj interaktívne diskutovať, bez toho, že sa budeme prekrikovať. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Odovzdám teraz slovo Anke a za seba by som ešte chcel povedať, že 19.30 musím prchať, lebo som dnes večer v televízii, v teatri. A to je skratka príležitosť, ktorú tak sme už na tom zle medzi časom, že, ktorú treba využiť. Takže 19.30 a potom už bez ďalšieho lúčenia a najmä potichu sa odtiaľto vyparím. Ale inak, okrem tohto obmedzenia, nemáme žiadne iné. Čiže je to tu open end, pokiaľ sa nebudete nudiť, tak a pokiaľ Anka vydrží tak, a naši speakery, tak môžeme diskutovať kľudne tak dlho, že sa ešte stihnem z tej telky vrátiť možno. Takže ďakujem, že ste prišli a odovzdávam slovo. Ďakujem pekne, ja mám svoj mikrofón. Tento mikrofón bude patriť našim hosťom. Tuna, teba by som poprosila, keby si mohol sa tuna usadiť, ja si potom sadnem vedľa teba. No tvoje úvodné slova ma tak trošku prekvapili, že o životnom prostredí toho veľa nevieš, ale áno. Verím tomu, že je to teraz ohromná príležitosť tomu, aby si sa dozvedel niečo viacej a hlavne, aby si získal fakty a argumenty a urobil si naozaj relevantný obraz. Nie na celú problematiku životného prostredia, ale dnes sme sa tu stretli na ohľadom problematiky ochrany prírody. Dôvodom je to, že Európska komisia otvorila priestor a posudzuje vhodnosť smerníc k Nature 2000, to znamená smernice o vtákoch a smernice o biotopoch. A vytvorila teraz priestor pre verejnú diskusiu, takzvanú verejnú konzultáciu, ktorá je internetová a končí 24. júla, čo to znamená o pár týždňov a môže sa jej zúčastniť každý. A tu videli sme trošku taký priestor, že ako to vnímam osobne ja, že čo najviac chýba je diskusia s verejnosťou a tak sme sa rozhodli, že my vytvoríme ten priestor, aby sa s takouto diskusiou začalo.
Pozvali sme odborníkov na túto tému, pozvali sme aj vás, ktorí predpokladám, že tiež mnohí z vás sú odborníci oveľa väčší na túto tému ako ja, lebo ja sa za odborníka v tejto oblasti nepovažujem, keď som nej dlhé roky... Odborníka nie, ale jej rozumiem, ale som nej dlhé roky pracovala. Tak ja by som... si sadla, alebo takto najprv by som privítala a predstavila našich hostí, takže na úvod, aj úvodné slovo by mal, som poprosila Jozefa Ridzoňa, ornitológa a environmentalistu, ktorý nám vlastne povie takú faktografickú vstup ohľadom Natúry 2000 a ohľadom Natúry. Potom máme tu na hostku Emíliu Vavrekovú, právničku z kancelárie nášho europoslanca Richarda Sulika, ktorú som poprosila o to, aby nám povedala z pohľadu tej procesnej stránky, že čo to vlastne znamená, že sa prehodnocuje vhodnosť smerní a aké to budú ďalšie kroky a aké možnosti majú ľudia. A nakoniec, keďže máme svojho nášho europoslanca v Bruseli, tak či aj cez neho sa dá nejakým spôsobom vplývať na výsledky ich tejto konzultácie. Taktiež sme prijal pozvanie pán Radovan Kazda, analytik Konzervatívneho inštitútu, ktorý sa dlhodobo venuje environmentálnej politike, tak on nám tiež povie svoj názor. Pozvanie pôvodne prijal aj poslanec Národnej rady Mikuláš Huba, žiaľ sa ospravedlnil krátko pred stretnutím, že nemôže prísť, mala by prísť jeho asistentka Lubica Trubiniová, ktorá je tiež ochranárka a ktorá možno bude tlmočiť nejaký jeho názor. Pozvaní boli aj zástupcovia ministerstva životného prostredia. Neviem, či niekto z vás z ministerstva tu je, ale teda z oficiálnych nejakých reprezentantov nikto sa diskusie nezúčastní. A pozvali sme aj zástupcov tak kampane Hlas pre prírodu, ktorý v rámci tejto iniciatívy, tejto situácii, alebo respektíve tejto okolnosti, že sa otvárajú smernice, majú kampaň vedúcu zameranú na túto problematiku. Medzi nami zatiaľ, čo vidím, vítam poslanca Národnej rady Juraja Drobu a samozrejme srdečne vítam všetkých vás. By som si takto sadla a poprosila by som pána Ridzoňa, keby nám urobil úvodnú prezentáciu. Bude na počítači, verím, že to bude. Richard, možno, že my by sme si mohli sadnúť na chvíľočku dolu, aby sme videli a teda odovzdávam slovo. Dobrý večer všetkým prajem. Najskôr by som chcel poďakovať pani Zemanovej a pani Sulíkovi za pozvanie na túto diskusiu. Veľmi si ho vážime a každopádne každú takú diskusiu, kde je možnosť vecne argumentovať o veciach, ktoré trápia všetkých ľudí v chránených táčich územiach, územiach európskeho významu a chránených územiach vo všeobecnosti. Radi diskutujeme, ak je možnosť nejak veci posunúť dopredu, zlepšiť alebo nájsť nejaké ďalšie nové nápady, ktoré by pomohli ochrane prírody. Celkovo moja prezentácia bude zameraná predovšetkým na tie veci, ktoré sa týkajú ani nie tak každého paragrafu smernice o biotopoch a smernice o vtákoch, ale toho, s čím sa stretávame najviac, čom býva najviac kontroverzií, a to je konkrétne sústavy Natura 2000, o ktorej sa často veľmi diskutuje. Keďže som vtáčkár, ornitológ, tak hlavne budem rozprávať o chránených vtáčich územiach. Samozrejme, v krátkosti spomeniem aj sústavu územie európskeho významu pre taký komplexný prehľad. Celkovo tú sústavu Natura 2000 tvoria chránené vtáčie územia, územia európskeho významu, a vychádzajú zo smernice o biotopoch územia európskeho významu. Máme ich 473 území. Toto číslo vyzerá veľké, ale vzhľadom k tomu, že tam je maličké územia, tak tá rozloha není veľmi veľká v porovnaní s rozlohou Slovenska. Je to 12% rozlohy Slovenska, keď rozprávame o územiach európskeho významu. Tieto boli vyhlásené pre výskyt 67 biotopov,
23 z nich je prioritných, z prílohy 1 smernice o biotopoch a pre výskyt 134 druhov, ktoré sú nejaké vynimočné, vzácne a ktoré sa vyskytujú na Slovensku, hrozí im vyhynutie a preto sú predmetom ochrany týchto smerníc. A čo je veľmi dôležité povedať, samotná smernica o biotopoch v územiach európskeho významu nepredpokladá nejaký prísny režim alebo nepredpokladá presné opatrenia, ktoré má štát tam vykonať, ale hovorí, že štát má sám prijať opatrenia, ktoré sú dobre na to, aby sa ten predmet ochrany, ktorý som spomenul, tých 67 biotopov a 134 druhov zachovalo. Čiže to, ako to máme dneska nastavené u nás, stupne ochrany a ten legislatívny rámec podľa paragrafu 27 zákona o ochrane prírody, tak ten vyplýva z našich národných predpisov. Čiže tuto máte mapku sústavy území európskeho významu na Slovensku. No a teraz k sústave chránených vtáčich území. Tie územia sú vyčlenené na základe smernice o vtákoch a článku 3. V podstate je to obdobný prípad, že takisto v tých chránených vtáčich územiach neplatí režim, kde by bolo stanovené, že má byť prísna ochrana, druhý stupeň ochrany, tretí stupeň ochrany, ale v nich je dôležité takisto, aby sa zabezpečil predmet ochrany. Takže treba ešte potom povedať možno k tej histórii, keďže najväčším dneska takým sporným bodom alebo často diskutovaným bodom je rozsah chránených vtáčich území, ktorý pokrýva 26% rozlohy Slovenska, že v minulosti, keďže tento zoznam vychádza z významných vtáčich území, čo je vedecká publikácia, ktorá bola viackrát vydaná, napríklad v roku 92, keď sme prvýkrát identifikovali významné vtáčie územia, tak ten rozsah bol 30%. Neskôr to bolo v roku 2020 4,8%, dneska po zhromaždení všetkých exaktných dát po úpravách, vymedzení a vyhodení niektorých častí, kde naozaj to nebolo potrebné, je to 26%. Tieto chránené vtáčie územia sa vyhlasujú na základe paragrafu 26. Ako vravím, neplatí tam nejaký prísny režim, ale zároveň štát má zabezpečiť nejakým spôsobom, aby ten predmet ochrany, ktorý tam je, sa zachoval. Čo v konečnom dôsledku o tom bude reč, znamená dohodu na nejakých manažmentových opatreniach, a to buď zachovanie existujúceho obhospodarovania, alebo prijatie nejakých aktívnych opatrení. Takto vyzerá sústava chránených vtáčich území na Slovensku. Ako vidieť, na východe tých chránených vtáčich území je viac, na západe je ich menej, napríklad v okolí Štiavnických vrchov, tam úplne chýbajú. A keď si to porovnáme treba s národnou sústavou, to sú tie nevyplnené rastre, čiže tenkou čiarou sú chránené krajinné oblasti a hrubou čiarou sú národné parky, tak mnoho chránených vtáčich území buď kopíruje hranicu, ale zároveň viaceré z tých území sú mimo národnej siete sústavy chránených území. Možno pre porovnanie, práve tých 26% je veľmi dôležitých. Slovensko nie je krajinou, kde by bol najväčší rozsah chránených vtáčich území. Pred nami sú územia ako Dánsko a Španielsko. A to, keď vyschádzame zo sústavy významných vtáčich území a zároveň podobné pokrytie chránenými vtáčimi alebo významnými vtáčimi územiami má Slovinsko, Grécko, Holandsko, Bulharsko. A spomínam to preto, lebo tieto chránené vtáčie územia nie sú vyčlenené na základe toho, že my by sme chceli zachrániť Volovské vrchy, lebo sa nám páčia po krajinárskej stránke, ale keď sú vyčlenené hranice, tak vyslovene na základe vedeckých dát, prítomnosti vzácnych a ohrozených druhov. A Slovensko je práve tým výnimočné, že u nás veľký počet druhov sa vyskytuje, ktoré už inde v Európe vyhynuli a patríme medzi krajiny s najvyššou biodiverzitou. Takže ak my ako ornitologická spoločnosť sme nestrane navrhnúť chránené vtáčie územia na základe metodiky, tak nám v konečnom dôsledku neostáva nič iné ako navrhnúť na základe tých dát, bez toho, aby to mohol niekto spochybniť a následne sa rozprávať o tom, ako naozaj územie hospodáriť tak, aby to nebolo obmedzujúce a problematické pre ľudí a zase na druhej strane, aby sa naozaj ten účel splnil. Tu ešte pre ilustráciu tú mapku. Keď vravím, že u nás naozaj máme jednu z najvyšších biodiverzit, tak čím tmavšia farba, tým viac hniezdiacich vtáčich druhov. Ako vidieť, tá z najpestrejších oblastí zasahuje na východné Slovensko, čiže to je jeden z tých dôvodov. Keď som spomínal tie obmedzenia, tak vyslovene zo smerníc, čiže to, čo je predmetom fitness checku dneska, zo smerníc nevyplývajú konkrétne obmedzenia, ako sa má v chránených vtáčich územiach hospodáriť. Z nich vyplýva to, že štát má zabezpečenie
zachovania predmetov ochrany. To znamená, že v článku 4 tam je presne toto stanovené, čo som povedal, zabezpečenie ochrany. A okrem toho ešte je tu jedno obmedzenie, ktoré často býva sporné, ktoré vyplýva priamo zo smerníc, a to, keď sa pripravujú nové investície alebo nové nejaké veľké projekty v chránených vtáčich územiach, ktoré môžu mať dopad celkovo na sústavu Natura 2000, keďže sú súčasťou Natúry, tak je potrebné ich špeciálne posúdiť. Čiže priamo zo smerníc vyplývajú tieto dve veci. Zabezpečiť stav ochrany pre dané druhy a zároveň zmeny, ktoré by mohli zmeniť obhospodarovanie územia alebo jeho charakter, je potrebné posúdiť. Ten proces je ale veľmi jednoduchý, môžeme sa potom o ňom v diskusii porozprávať. To, že doteraz bol problematicky často napádaný, je problémom toho, že my sme ho nemali dobre aplikovaný, vlastne sme ho nemali v našej legislatíve do roku 2014 vôbec aplikovaný. Ani na ňoho nebola metodika. Takže to, ako sa má hospodáriť v územiach, keďže to nie je reštriktívne, ale zároveň ten predmet musíme nejako zachovať, by malo byť stanovené v nejakých pravidlách, ktoré určia presné hospodárenie využívania územia. To by malo byť v manažmentových plánoch. No problém taký je, a to vyvoláva akože najväčšie kontroverzie, že Slovensko doteraz nemá schválené ani jeden manažmentový plán. Takže na Slovensku, my sme úplne na chvoste v Európe, vôbec nie sú nastavené pravidlá, ako by sa malo hospodáriť. Pritom toto je kľúčová vec, ktorá je potrebná preto, aby sme vedeli, že aký spôsob poľnohospodárskych prác, či pastva, či treba strávne porasty sú dôležité pre tie druhy, pre dravce, pre ich prežitie, alebo naopak potrebujeme niečo iné. A zároveň stanoviť, koľko takéto stojí, tak ako to máte v Rakúsku, že naozaj vlastníci sú dohodnutí so štátom nejakým zmluvným vzťahom. A to vychádza práve z programu starostlivosti. A možno také, aby sme ešte ukázali, čo tie smernice priniesli za 10 rokov v chránených vtáčich územiach. Tu je pekne uvedené, že ktoré druhy ako sa majú. Čiže z tých, ktoré sú predmetom ochrany, je uvedené, ktoré sú stabilné, to je žltá farba, červená, to sú ubúdajúce druhy, modrá, pribúdajúce. Takže vidieť, že vo väčšine a v najväčšom počte prípadov, 40% prípadov v chránených vtáčich územiach naozaj tie druhy sú v stabilnom stave, ale máme územia napríklad v nížine, kde prevažujú ubúdajúce trendy kvôli intenzifikácii hospodárstva, čo vyplýva z nešťastnej poľnohospodárskej politiky spoločnej, ktorá núti nejakým spôsobom hospodáriť roľníkov často tak, ako by ani sami nechceli. No a potom iná vec, ktorú by som možno poukázal, ktorá u nás veľmi nefunguje. My chránené vtáčie územie nebereme len ako takú vec, ktorá je dôležitá z pohľadu ochrany druhov ako takých samotných, ale je to aj jedna z príležitostí pre rozvoj regiónov, ktoré sú často na okraji záujmu, ktoré nemajú iné príležitosti pre rozvoj. Taký príklad napríklad je Hortobáď, národný park v Maďarsku, ktorý je zároveň chráneným vtáčim územím, kde chodia každoročne tisícky turistov len kvôli tomu, aby tam videli obrovské krdle vtákov. Naozaj štát systematicky vytvoril podmienky preto, aby tam rozvoj turistiky bol založený aj na tomto. Ale nie je to len akože prípad Európskej únie, napríklad v Kazachstane, vo významných vtáčich územiach, je turistika založená len na tomto, v niektorých oblastiach. No a my na Slovensku tiež máme niektoré veľmi dobré oblasti, ktoré majú podobný význam a podobne sú akože atraktívne na pohľad pre to verejnosť, ako napríklad Senianske rybníky, no len nám to nejako viazne a tu je práve otázka, ktorú môžeme prebrať, že či je dôvod zo smernice, alebo či je dôvod z toho, že celkovo cestovnému ruchu sa nedarí na Slovensku a nejak sa to systematicky nerozvíja. No postoj na základe tej prezentácii našej ako Slovenskej ornitologickej spoločnosti, v ktorej pracujem, a fitness čekuje taký, že myslíme si, že smernica prináša výsledky tam, kde sa naozaj aplikuje a nie je to nejaký zložitý byrokratický moloch, ten sme si urobili, povedal by som, sami na Slovensku svojou vlastnou legislatívou alebo tým, že sme ju ani nemali aplikovanú. A nemyslíme si, že teda samotné smernice by boli problém, skôr sa pozrime na to, kde máme rezervy u nás, samozrejme, ale ten fitness check je na to, aby sa zložili všetky fakty. Takže keď celé spektrum názorov z rôznych skupín sa dá dokopy, možno z toho vyplyne niečo iné. Takže my veľmi pozorne budeme počúvať aj vaše argumenty, aj iné argumenty, ten proces bude trvať ešte nejaký čas. No a zároveň ten proces je aj súčasťou celkového takého procesu REFITu, ktorý prebieha v Európskej komisii práve na odstránenie byrokratických prekážok a komplikovanosti európskej legislatívy, ktorá je veľmi často kritizovaná. Čiže netýka sa len fitness check smernice o biotopoch, vtákoch, ale rôznych iných politík.
A tam sú nastavené ciele, čo by sa malo dosiahnuť a práve u smernice o biotopoch je cieľom fitness check. Čiže nie je teraz stanovené, že je potrebné tú legislatívu zjednodušiť, ale celý tento proces by mal slúžiť predovšetkým na to, aby sa stanovilo, či tie smernice sú problém, či nie sú problém, či dosahujú výsledky, či nedosahujú výsledky a na základe toho sa určí, čo by s tou legislatívou malo byť, tak je to minimálne z toho, ako je to zverejnené na stránke Európskej komisie. Čiže toľko z mojej stránky a veľmi rád si vypočujem potom komentáre a ďalšie prezentácie. Výborne, veľmi pekne ďakujem. Ja by som teraz poprosila Emíliu Vavrekovú. Ešte predtým by som chcela povedať, tu na stolíku máte poznámkové bloky, aj pera, ak by ste si chceli robiť poznámky, tak kľudne nech sa páči. Je tam aj zo pár kusov vytlačených tých dotazníkov, o ktorých sa tu nám vlastne, ktorý bude možnosťou vyplniť pre vás na internete. Takže keď by ste si chceli pozrieť, tak nech sa páči. A teraz poprosím vás a ja si už takto sadnem bližšie ku vám. Milko, pani Vavrekov. Dobrý deň. Ja vám tak v skratke poviem možno o tom, čo vlastne znamená táto verejná konzultácia, prečo bola otvorená. Počkajte, funguje mi to? Počujete, áno? Haló? Ide? Ale áno, myslím, že už to ide. Alebo počujete ma? OK. Tak ja vám v podstate vysvetlím, čo vlastne tá verejná konzultácia znamená, respektíve k čomu to bude viesť. Už teda tu pán Rizzo niečo naznačil predo mnou. A ja vám sa pokúsim dať nejaký taký širší nadhľad na to. Ako už bolo povedané, táto verejná konzultácia je súčasťou niečoho, čo sa volá REFIT. Je to v podstate program, ktorým by sa mala odstrániť nejaká byrokracia v rámci európskych predpisov. Tieto predpisy samozrejme sú veľmi potrebné, ale tieto predpisy vznikali časom a samozrejme aj tá spoločnosť sa časom veľmi mení a aj tá Európska únia uznala, že možno niektoré predpisy nie sú nastavené tak, ako by mali byť. A dokonca v rámci nejakej štatistiky až 74% opýtaných ľudí povedalo, že majú za to, alebo myslia si, že celkovo európska legislatíva predstavuje nejakú záťaž. Takže komisia si povedala, že poďme to meniť. Každoročne sa pripravuje pracovný program komisie na každý rok, v rámci ktorého sa vytipujú niektoré oblasti, respektíve smernice, ktoré sa idú buď meniť, alebo ktorým sa budú vykonávať iné aktivity, ako napríklad táto verejná konzultácia. Čo sa týka Natury 2000 a smernice o vtákoch a smernice o biotopoch, tak tento nápad začať s tým niečo robiť prišiel už v roku 2010 a reálne aktivity sa začali vykonávať od roku 2014. V roku 2014 sa otvorilo výberové konanie na externého dodávateľa nejakej prvej štúdie, ktorý by tento dodávateľ v podstate čo mal alebo čo má za úlohu urobiť. Tento externý dodávateľ začal pracovať od apríla 2014, od apríla 2015 a mal by vytvoriť nejakú súhrnú štúdiu ako nejaká tretia nezávislá strana, externý pozorovateľ. Mal by zahrnúť do svojej štúdie všetky právne predpisy, ale takisto iné aktivity, napríklad aktivity poslancov Európskeho parlamentu, a zobrať v podstate informácie z rôznych dostupných zdrojov. Potom druhý veľký zdroj, ktorý by mal byť zahrnutý do nejakej súhrnej správy, by mali byť vlády. To znamená, členské štáty by tiež mali podať nejakú súhrnú správu, čo si myslia, akým spôsobom je implementovaná alebo akým spôsobom bola najprv transponované tieto dve smernice do ich právneho poriadku. A rovnako aj akým spôsobom sú implementované, či tam vidie nejaké problémy a tak ďalej. A tretí veľký zdroj sú práve ľudia, je ktokoľvek, kto sa zaujíma alebo kto sa venuje tejto problematike. A k tomu sa ešte teda dostaneme. Prečo práve smernica o vtákoch a smernica o biotopoch? Je to kvôli tomu, že hlavne tieto dve smernice nám zabezpečujú plnenie našich medzinárodných záväzkov, ktoré prichádzajú jednak z dohovoru o biologickej diverzite, z Bernského dohovoru o európskej faune a flóre a tak ďalej. To znamená, v rámci Natury 2000 sa začalo s týmito dvoma smernicami, ale predpokladáme, že nebudú posledné. Čo to vlastne tá kontrola vhodnosti smerníc je?
V rámci tejto kontroly sa posudzuje regulačný rámec pre sektor politiky, a danej politiky, respektíve danej oblasti. A otázka je, že či to nastavenie je vhodné pre daný účel. To znamená, ako už povedal pán Rídzoň, výsledkom tejto verejnej konzultácie nemusí byť práve zmena legislatívy, ale výsledkom bude zodpovedanie otázky, je to celé nastavené dobre? K tejto správe by sme sa mali dopracovať niekedy začiatkom budúceho roka, ak teda sa dodrží plán, ktorý je nastavený. To znamená, ako som začala hovoriť v rámci zmeny alebo v rámci táto verejnej konzultácie je súčasťou väčšieho balíka. Začalo sa teda s nejakou externou štúdiou, na ktorej sa začalo robiť v apríli roku 2015. Rovnako myslím, že tento mesiac v rámci zeleného týždňa v európskych inštitúciách, zelený týždeň teda je to niečo, kedy napríklad u nás v parlamente sa nevykonávajú žiadne veľké poslanecké aktivity, to znamená, neprebieha plenárne zasadnutie, takisto u nás neprebiehajú zasadnutie výborov a tak ďalej, ale prebieha tam veľmi veľa seminárov a konferencií a tento mesiac by to malo byť venované práve ochrane životného prostredia a tej Nature 2000. A rovnako sa počíta ešte s nejakým takýmto týždňom, niekedy v októbri, ak si dobre pamätám, myslím, že už je stanovený presný týždeň, alebo presný deň na to. Bude sa konať konferencia, ktorá bude zhodnocovať priebežné výsledky, ktoré sú k dispozícii. Čo zatiaľ my vieme na pôde Európskeho parlamentu je to, že tie výsledky nie sú veľmi najlepšie a bola vytvorená nejaká priebežná štúdia, ktorá sa volá State and Outlook 2015 a tá dospela k záveru, že vysoký podiel chránených druhov živočíchov a biotopov má nepriaznivý ochranný štatút a preto Európa nie je schopná zatiaľ splniť svoj celkový cieľ na zastavenie straty biodiverzity do roka 2020. Potom bola na mňa otázka od pani Zemanovej, že čo by mohol urobiť napríklad pán poslanec, alebo čo by mohol urobiť europoslanec pri tejto celej aktivite. No, mohol by urobiť napríklad to, že každoročne nám komisia už s ročným odstupom dáva svoj návrh programu komisie na ďalší rok. Tento je momentálne u nás. Zatiaľ sa prvokovala na pôde politických strán. My sme k nemu mali nejaké už pripomienky. Pán poslanec tam dal nejaké svoje 4 pripomienky. Ja sa priznám, že zatiaľ teda tam nebola žiadna pripomienka, ktorá sa týka práve tejto problematiky, ale určite uvítame každú možnosť a každý nápad. Pokiaľ bude teda nejakým spôsobom priechodný a zaujímavý. A takisto otázka bola, že či už týmto spôsobom, alebo ktoré právne predpisy v rámci Európskej únie boli menené týmto spôsobom, bolo ich veľa, musím povedať. Takto napríklad bola menená smernica o elektronickej fakturácii DPH. A musím povedať, že tento celý proces trval, tuším, nejaké 4 roky. Aj to je veľmi úspešné. Pri tomto procese, alebo tento proces začal už v roku 2008 nejakou verejnou konzultáciou, respektíve okrem iných aktivít, tá verejná konzultácia začala už v roku 2008. A už v roku 2010, čo si myslím, že je veľký úspech, sme mali novú legislatívu na pôde Európskej únie. A táto mala byť transponovaná do národných poriadkov, národných právnych poriadkov do konca roku 2012. To znamená 4 roky, čo je veľmi úspešné. Ja predpokladám, respektíve predpokladá sa, že tento proces týkajúci Natúry 2000 v prípade, ak by sme hovorili o tom, že sa bude meniť legislatíva, bude každopádne dlhší. To znamená, nedá sa sľúbiť nejaký reálny výsledok vo veľmi krátkom čase. A možno ešte vám pripomeniem štruktúru dotazníka, teda pre tých, ktorí by chceli nejakým spôsobom prispieť v rámci tejto debaty. Svoje príspevky môžete posielať iba formou elektronického dotazníka. Ani elektronická pošta, ani žiaden iný spôsob komunikácie s Európskou komisiou nebude
nebude akceptovaný. To znamená iba tento dotazník. A tento dotazník má dve časti. Jedna časť je všeobecná. Tu v podstate môže vyplňať ktokoľvek. A druhá časť je skôr odborná. Na to, aby ste vyplnili tú druhú časť, musíte mať aspoň nejaké minimálne znalosti o tej smernice, o tých dvoch smerniciach samotných. Ale podmienkou vyplnenia celého dotazníka nie je vyplnenie obidvoch častí, čiže tá prvá časť všeobecná je obligatorná, tá druhá je fakultatívna. A na konci si môžete, teda v akomkoľvek momente môžete prestať písať tento dotazník, ten sa vám uloží do vášho systému a keď ho budete mať, teda myslíte, máte energiu na to, aby ste ho dopísali, tak ho môžete dopísať, na konci si ho vytlačíte, ale teda tá podmienka je, že ak chcete komunikovať svoj názor pre komisii, tak musí to ísť cez tento elektronický dotazník. A výsledky? V podstate už komisia má zaužívaný ten postup, že v prípade, ak je tam nejaký veľmi zaujímavý názor, tak tento bude určite zahrnutý do správy, do tej súhrnej správy, o ktorej som hovorila, ktorá by mala byť v dispozícii niekedy začiatkom budúceho roka. Ak by ste mali teda nejaké otázky potom neskôr k týmto procesným veciam, tak... Ďakujem veľmi pekne za také uvedenie do európskej problematiky a teraz by som ešte pred tým, ako dostaneme priestor na diskusiu, poprosím pána Kazdu o taký jeho názor ako environmentalistu, analytika. Ďakujem. Trošku stiahnuť svetlo možno, tu na, by som poprosila predne. Ďakujem. Tak tá verejná konzultácia, vlastne tu už bolo povedané, ten prvý slajd sa venuje tomu, že čo vlastne Európska komisia vlastne vypísala. A je tam vlastne zhromaždené nejaké názory, kontrolou verejnosti sa zisťuje nejaký súčasný rámec. A uvádza tam aj, teda cituje tam priamo z tých dvoch dotknutých smerníc o biotopoch a smernice o vtákoch, že teda, čo je vlastne strategickým cieľom tých smerníc, je zachovanie populácie voľne žijúcich vtákoch a zachovanie alebo obnova prirodzených biotopov, pričom veľmi dôležité slovo je tam berúc do úvahy hospodárske, sociálne a kultúrne požiadavky, to znamená, že Európska únia naozaj v tých smerniciach netlačí na to, aby sa za každú cenu chránila, ale aby sa to prispôsobilo aj hospodárskym podmienkám, ekonomickým možnostiam krajiny a tak ďalej. Ja sa práve budem snažiť poukázať na to, že nie som si celkom istý, že či toto sa v slovenskom prípade podarilo, respektíve či to bolo dodržané. Veľmi krátko prejdeme niekoľko slajdov. Neviem, ako sa to pohybuje. Tak, nepohybuje sa to? Nejde to. Aha. Dobre, tu je krátky súhrn toho, akým spôsobom, koľko, aká výmera chránených území v sústave Natura a národných sústav chránených území, pretože my máme nielen Natura 2000, ale máme aj národné sústavy, to znamená chránené krajinné územia a národné parky a ďalšie stupne. Aká výmera v jednotlivých krajinách je? A pokiaľ to dobre vidím, tak Slovensko je na 4. alebo 5. mieste, čo už same naznačuje, že naozaj je to veľmi, veľmi vysoká výmera. Vlastne hovoril o tom už aj pán Ridzoň. Ale teda naozaj je trochu prekvapujúce, že prečo sme tak hore, keď vzhľadom tomu, že nemáme, z logiky veci by vyplývalo, že treba chrániť prírodu tam, kde je naozaj najviac poškodená, kde naozaj dochádza k nejakému reálnemu úbytku vtáctva alebo úbytku nejakej biodiverzity. Práve naopak to Slovensko tam vyskakuje veľmi vysoko a tu vidíme, že úplne na konci je Švajčiarsko so svojimi Alpami, ktoré má len takúto úplne maličkú výmeru. A takisto krajiny veľmi lesnaté, ako je Švédsko, Fínsko, sú úplne vzadu. A čiže nesedí tam ani nejaké kritérium rozlohy lesa, výmery podielu lesa v tej krajine. To znamená, že evidentné tu je, že naozaj tie kritériá boli nastavované jednotlivými vládami a boli nastavované rôznymi
odlišnými metodikami, odlišnými kritériami. Prejdem na tento ďalší, dúfam, že sa k nemu dostanem. Tu vidíme priamo už Naturu 2000 a vidíme, že Slovensko je na treťom mieste. To už nie je prekryv, ale to je samotná Natura 2000. Opäť tam vidíme, veľmi ťažko sa tam dá nájsť nejaký kľúč, akým spôsobom sa rozhodovali vlády, respektíve rozhodovali jednotlivé ministerstva, čo zaradiť a čo nezaradiť do tých chránených území. A vidíme, že naďalej stále tá výmera rastie, čo sa týka aj biotopovej, aj vtáčej smernice. Naďalej narastá počet týchto chránených území. Vidíme tuto opäť na slajde, ako to je v jednotlivých krajinách. A tam je vidieť ten prístupový rok 2004, kedy pribudli ďalšie krajiny. Čiže naďalej rastie stále tá výmera tých chránených krajinných v tých systému Natura. A teraz sa to hýbe samé. Takže som si položil otázku, teda tú otázku, ktorú kladie aj Európska komisia, že či prináša súčasný regulačný rámec očakávané výsledky. Všetky slajdy, ja som zabudol povedať, sú z Európskej environmentálnej agentúry, čiže priamo od Európskej komisie. A tu vidíme nejaký priebeh, teda výkyvov tých populácií vtákov a vidíme, že teda v prípade tých forest birds, tam nejak zásadne neklesá populácia týchto vtákov, v prípade farmland birds to ide dolu, ale celkovo počet vtákov sa drží na nejakej veľmi stabilnej úrovni od roku 1980 až do roku 2010, čo je teda v rozpore s tým, že stále rastie výmera, plošná výmera týchto chránených území. Zdá sa, že tie vtáky nejako veľmi na to nereflektujú, ale môže to byť naozaj, a toto je tá istá vlastne veľmi podobný graf, to sú vlastne trendy, ako sa to bude vyvíjať. Žiaľ, novšie tam už sa nedajú nájsť, novšie trendové krivky, ale naďalej vidíme, že napriek tomu, že rastie výmera v jednotlivých krajinách, tak populácia sa ani nezvyšuje, mierne sa znižuje, alebo zostáva na nejakej podobnej úrovni. Toto je v podstate len ukážka toho, že naozaj populáciu vtákov neovplyvňuje len hospodárska činnosť človeka, ale môže to byť napríklad aj klimatické zmeny a mnoho, mnoho ďalších faktorov, ktoré to môžu ovplyvňovať. To znamená, že naozaj tvrdí len, že človek je, spôsobuje svojou činnosťou zníženie populácie, či už ide o vtáky, alebo nejaké ďalšie živočíchy, alebo o faunu, nie je celkom korektné. Druhá otázka, ktorú som chcel povedať, ktorá sa úzko súvisí s Naturou, ale už je vzťahnutá na Slovensko. Či sú nastavené správne tie kritériá, kvôli ktorým sme sa dostali prakticky na špičku vo výmere chránených území. Smernica o ochrane voľnežijúceho vtáctva, ako sme už hovorili, je veľmi, veľmi taká neurčitá, poskytuje veľmi veľa priestoru pre členské štáty, aby si sami stanovili svoje kritériá. V podstate tá smernica pre vtáky hovorí o tom, že máme vytvárať nejaké chránené územia, vytváranie biotopov a tak ďalej. Je to veľmi, veľmi vo všeobecnej rovine. Smernica neurčuje žiadne kritériá výberu tých lokalít. To myslím, že hovoril už aj pán Ridzoň. A Slovensko sa rozhodlo, že teraz si nejaké kritériá stanoví, teda vydalo to v nejakej ministerstvo životného prostredia, kritériá pre identifikáciu sústavy týchto vtáčich území. A čo je také zaujímavé, že teda je to metodika, o ktorej teda, myslím, že BirdLife International bola oslovená, aby ju pripravil a pochádza to teda nejako z jej koncepcie. Ale naozaj sú tam veľmi laxne opäť veľmi voľne postavené kritériá, by som povedal, tak lukratívne postavené. Napríklad kritérium 2, že stačí, aby sa na tom území pravidelne zdržiavalo najmenej 1% populácie vtákov. Podobné sú tie ďalšie, aj to K4, K5 a tak ďalej. V podstate veľmi, veľmi jednoducho. Treba povedať, že nemusí to územie splniť všetky 6 kritérií. Potom teda vyšiel národný zoznam navrhovaných chránených vtáčich území. Ja som tu vybral práve príklad Bukovských vrchov, ktorých výmera lokality je 43 tisíc hektárov. Myslím, že skončilo to niekde na 40 tisíc, čo je zhruba 1% výmery Slovenska.
A bolo tam zo dokonalosti stanovené kritérium, aj toto to je vidieť v tej tabulke, kritérium K1 pre výskyt nejakého druhu. A zvyšné druhy, že viac ako 1% pravidelne hniezdiacie populácie druhov, národnej populácie, to znamená, že nie 1% z celej Európskej únie, ale 1% z celého Slovenska. Keďže výmera lokality je z hodovokonosti 1% výmery Slovenska, tak je dosť pravdepodobné, vysoko pravdepodobné, že tam bude padať to územie. To znamená, že domnievam sa, že teda tie kritériá boli stanovené veľmi, veľmi nekorektne. A z tohto dôvodu práve, že boli takto jednoducho a veľmi voľne stanovené, tak vlastne sme sa dostali do tej vysokej ligy vo výmere chránených území, respektíve hovoríme o chránených vtáčich územiach. Aby bolo trochu tak ako jasnejšie, že o čo vlastne spôsobuje zaradenie do chránených vtáčich území, tak tu je z hodovokonosti z vyhlášky o chránenom vtáčom území Bukovské vrchy. A vidíme tam spústu činností, ktoré sa tam nesmú robiť. Ktoré tam proste ten vlastník lesa alebo vlastník poľnohospodárskej pôdy, ale v tomto prípade hovoríme hlavne o lese, nesmie robiť, hej. Nesmie vykonávať nejakú činnosť v blízkosti hniezda, nesmie vykonávať práva poľovníctva, nesmie vykonávať obnovnú ťažbu, mechanizované kosenie a tak ďalej a tak ďalej. To všetko sú náklady, to znamená, respektíve to je obmedzenie hospodárskej činnosti, to znamená, že preňho je to strata, je to ekonomická strata, nemôže využívať riadne les v zmysle lesného zákona, v zmysle všetkých ekologických environmentálnych pravidel pre ťažbu v lese, pre ďalšiu starostlivosť lesa, lebo má tu teda ešte nejaké ďalšie činnosti, ktoré nesmie vykonávať. Na záver v podstate už len otázky. Na tú otázku, či Európskej komisie, že či prináša súčasný regulačný rámec očakávané výsledky. Ja by som teda naozaj odpovedal, že otázka je asi položená zle, pretože naozaj nevieme, nenachádzame kauzalitu medzi vyhlasovaním chránených vtáčich území a chránených tých biotopov územia európskeho významu a teda tým sledovaním toho stavu tej populácie. Druhá otázka je, na čo sú dva systémy, na čo je národný aj Natura. A to už naozaj teda už ideme k tomu, že či vôbec je potrebná Natura, keď všetky krajiny v Európskej únii majú svoje národné systémy. Domnievam sa, myslím, že všetky. A vlastne tam sme to videli na tom grafe tých prekryvov. To znamená, že to nie je niečo, čo vymyslela Európska únia. Chránené národné parky sú tu už prvý národný park je od roku 1949 a tá sústava je veľmi vysoko rozvinutá, včetne tých úplne najprísnejších lokalít, ako je 4. 5. stupeň ochrany. Ako zvoliť národné kritériá pre zaradenie územia? To je práve otázka, ktorá už žiaľ asi sa nebude podariť vyriešiť, aj keď v roku 2008, myslím, vláda sa snažila v nejakom vládnom materiáli, teda vyžiadala si od ministerstva, aby im navrhlo nejaké opatrenia na prehodnotenie rozsahu chránených území. Procesne neviem, ako to prebieha, či je vôbec možné navrhnúť Európskej komisii zníženie rozsahu chránených vtáčich území. A ako by sa to asi odôvodnilo, že sme vymysleli novú metodiku, možno. Ale zrejme to pravdepodobne to nie je možné. To znamená, že ak teda to nie je možné, tak potom treba zmeniť jednotlivé vyhlášky a možno v niektorých prípadoch prehodnotiť, či je potrebné také striktné opatrenia na obmedzenia hospodárenia v lese. A to je vlastne aj tá pozícia Slovenska pri konzultáciách. Domnievam sa, že je tam síce špekulatívna otázka, číslo 14 v tom dotazníku, že či sú ešte potrebné tie smernice, obidve, tak áno, tam by sa mohlo odpovedať, že asi ani nie sú veľmi potrebné. Netvrdím to tiež na 100%, ale tvrdím, že teda tá kauzalita tam nejako nie je evidentná z toho. Možno sa môže uvažovať o nejakom dohovore, ktorý asi pravdepodobne aj je, ohľadom migrujúcich vtákov, kde už je to teda nejaká externalita, ktorá sa netýka len jednej krajiny, ale viacerých krajín. Takže to asi tak na úvod, to je všetko. Ďakujem.
Ďakujem veľmi pekne. Tak videli sme dva rozdielne pohľady a medzi tým aj takú nejakú pohľad európskej legislatívy a tej procesnej stránky. Ja by som možno, že len mám nachystaných zo pár otázok, ale tu sa vyrojilo toľko otázok z vašich prezentácií, že naozaj ako nemusím si pomáhať s mojimi šmírákmi. Mňa zaujal ten rozdiel pohľadu, že pán Rizoň hovorí o tom, že akože Slovensko je krajina, kde je veľmi bohatá biodiverzita, preto je super, že sme vlastne príkladom toho, že sme na štvrtom mieste práve preto, že je tu vysoký stupeň miery biodiverzity. Vy ste sa pýtali práve naopak, že teda prečo sme tak na štvrtom mieste, keď také Švajčiarsko svojimi Alpami je niekde úplne na chvoste. Si myslím, že toto bude tiež možno, že zaujímavá odpoveď z niekoho z vás odborníkov, že možno je to o type krajiny a podobne. A práve to je to krásne naše Slovensko, podľa mňa, že je také rôznorodé a že tých typov biotopov a tá biodiverzita, že je tu. Potom dávam len také námety, dávam vám hneď potom priestor na otázky. Ja chcem len tak trošičku zhrnúť tie prezentácie. Ste sa zhodli, myslím, obi dvaja v tých prezentáciách, že nemáme manažmenty, že ten problém na slovenskej strane ste identifikovali obidvaja jednoznačne. A ja to tiež tak vnímam, že je to tá národná úroveň, ktorá nie celkom správne implementovala možno smernice a rozhodne nie úplne naplňala tie pokyny, ktoré tam boli, čo sa týka toho manažmentu, manažmentových plánov. A tam si myslím, že ten pes zakopaný, tá problematika, že naozaj, vy ste to potom povedali priamo na rovinu, že obmedzovanie tých vlastnických práv vlastníkov, ktorí majú vlastne pozemky v týchto chránených územiach, tak ako keby, teda nie ako keby, určite teda nejakú tú ekonomickú újmu majú, ale už sme nepovedali o tom, že vlastne na to pamätajú aj mechanizmy, finančné mechanizmy, ktoré sú dostupné, pomerne vysoko finančne alokované na úhradu kompenzáciu tých nejakých ušlých strát. Tých modelov ekonomických je viacej a to je zase ďalšia otázka, ktorú možno ktorú ja tu pomenúvam, že aj to je problém Slovenska, že tieto peniaze nie správnym smerom distribuuje a proces získavania tých kompenzácií je zrejme tak náročný, že možno tí vlastníci ani doňho nechcú vstupovať, pokým nemajú ozaj nejakú veľkú sofistikovanú firmu a ľudí, ktorí by to pre nich urobili. Čiže jedna vec je na papieri mať predpisy, ale druhá vec je ich aplikácia. Keď sú na papieri, nehovoria nám nič. A je treba hovoriť práve od spodu s tými ľuďmi, ktorých sa to všetko dotýka. Ja by som navrhla teraz, že by sme dali priestor aj na otvorenie otázok a potom by sme hľadali tak spoločné odpovede. Nemusí ísť len o otázku, bude nás zaujímať aj váš názor, len by som vás chcela poprosiť, sa ruky dvíhajú, je super, že keby ste sa snažili stesnať ozaj do veľmi stručných nejakých vyjadrení, aby sme tak rozprávali v svižne. Tak pôjdeme tu na takto poradie, ako bol pán. Keby ste sa mohli aj predstaviť, z vás poprosím. Ja som 29 rokov robil tady v tejto jednotke rozmanitosti, čo teda som euroskeptik a myslím si, že Európska únia toho nikdy nedosiahne, keď má tak obrovskú rozmanitosť, že je jednota nemožná. No z toho príde moja otázka k tomu konkrétnemu problému. Ako definovať trvalú udržateľnosť a ako celý proces optimalizovať v rámci Európskej únie? Ďakujem. Tak. Čiže ako dosiahnuť trvalú udržateľnosť a ako optimalizovať ten proces. Celý proces optimalizovať v rámci Európskej únie. Ja som na úvod hovoril, že jednota v rozmanitosti, ktorá je kľúčová vo fungovaní Európskej únie, je riešenie kvadratúry kruhu. To je môj názor som Európskej únie. Dobre, takže pán Kaz, dá sa podielne odpovedať svoj názor k tomuto? Veľmi krátko, s pojmom trvalý udržateľný rozvoj sa stretávame už asi 18-20 rokov. Ja som veľmi intenzívne sa snažil pochopiť, čo znamená ten výraz, ale ja som ho nepochopil.
do dneska. Takže ja nerad používam výrazy, ktoré sú obsahovo prázdne a trvalo udržateľný rozvoj je taká voľná definícia niečoho, počím si človek môže vysvetliť naprosto všetko. To znamená, že radšej by som nepoužíval také výrazy. Mohol by som to definovať zo svojej skúsenosti? Viete čo, skúsime takto, aby ste nie dvaja diskutovali. Možno trošku iný názor by som poprosila pána Ridzoňa k tomuto a pôjdeme potom k ďalšej otázke. Dobre, tam ďalší poradí v rade. Ja úplne súhlasím s pánom Kazdom, naozaj tento pojem trvalá udržateľnosť veľmi neradi používame. Dobre, tak a optimalizácia procesov bola ešte otázka. Ale to zrejme k tomu všetkému spejeme a možno na záver si ich nejako zadefinujeme. Takto pôjdeme 1, 2, 3, 4, 5 a potom vás. Aha, dobre, ale ešte bol jeden mikrofón. Aha, dobre. Takže nech sa páčite, vás poprosím predstaviť sa a povedať. Volám sa Moravčík a som predsedom Slovenského klubu Sokoliarov. Túto problematiku sledujem vlastne od môjho detstva. Prešiel som aj komunizmom, aj porevolučným obdobím a položiť si musíme otázku základnú. Má mať Slovensko štvrté miesto alebo prvé miesto v chránených územiach s 300-eurovými dôchodkami a s 380-eurovými platmi, alebo má konečne Slovensko začať rozvíjať, pretože všetky tieto územia, ktoré tu spomínal aj pán Ridzoň, dokopy tvoria 42%, ak zrátame rôzne ochranné, chránené územia a podobne, čo je 42% Slovenska zabrzdené v ekonomickom rozvoji. A kto tieto územia vyhlasoval, je nám všetkým jasné. Vyhlasovali to najmä aktivisti, pretože tu úzka skupina ľudí na tom už viac ako 20 rokov silne profituje. A neodborníci mnohí majú väčšie platy ako poslanci z týchto rôznych projektov, a zároveň nikto im nedal volebnú nejakú moc. Nikto sme ich nevolili a oni rozhodujú. Ja som chodil na ministerstva, tam boli sami aktivisti. Ani jeden poslanec, ani jeden asistent. Dobre, ďakujem pekne. Váš názor teda je, že je to brzda rozvoja a vlastne dôvodom, že nie sme takí bohatí, aby sme mohli mať takéto chránené územia. A možno, áno, mňa by zaujímal názor, že teda, či to nie je problém nie tých smerníc, ale toho, že naozaj tie smernice nie sú implementované z toho pohľadu, kde teda sa hovorí o tom, že majú byť v súlade s rozvojom hospodárskym, regionálnym, sociálnym a zdravotníckym, či naozaj je v tých všetkých sférach aj nejako premietnutý. A kde sú rezervy? Ide to. Dobre, čiže možno k tej otázke. Veľmi často sa s ňou stretávame, veľmi ťažko vám je odpovedať, kvôli tomu, že sa to opakuje dlhodobo a viackrát to bolo vysvetlené. Ale k vecným otázkam. Štvrté miesto Slovensko. A vysvetlil som, že tie územia boli vybraté čisto na základe faktov. Možno aj kritériám by bolo dôležité sa vrátiť, lebo zaznelo tu viac nepresností predtým v prezentácii, ktoré akože chápem, že môžu byť, lebo naozaj není to jednoduché pri 41 územiach a 81 druhov ten proces do detailov všetko obsiahnuť a často to musíme aj my prediskutovať. A keď ste vraveli, že 1%, tie 1% druhy, ktoré ste menovali v Bukovských vrchoch, tie neslúžili na vyhlásenie územia, tam sa použili iba K1 druhy a K2 druhy. Čiže napríklad to K2, ktoré ste vraveli, že 1%, to platí ako kritérium len pre celú európsku populáciu a to máme použité v prípade Slovenska len pre Dunajské Luhy. Žiadne iné územie nebolo na základe toho použité. A 1%, ktoré sú len predmetom ochrany, ale keby tam boli iba 1%, to územie sa zachránené nevyhlási. Čiže stojí to vyslovene len na tých druhoch, kde je K1 až K5, pričom tie kritériá nie sú také, že by si ich svojvoľne stanovilo Slovensko alebo nejakí aktivisti, ako ste nazvali pán Moravčík. Tie kritériá sú
platné pre celú Európu, podľa ktorých sme my postupovali, i keď ich neukladá smernica, ale zatiaľ nikto nepredstavil žiadne lepšie kritéria, preto sa postupuje podľa tohto, ktoré boli publikované viackrát vo vedeckých prácach a preto sú zažité, preto boli použité aj na Slovensku. A to, že je tých území veľa, následne vyvoláva aj také otázky, že či je naozaj není zabrzdený rozvoj. Ja použijem len jeden príklad. Územie Uľanská Mokrať, alebo Pusté Uľany, určite ho veľmi dobre poznáte, tam naozaj nie je zabrzdený rozvoj. Outlet Voderady, Samsung, mohol by som pokračovať, viac tých území je. Samozrejme, popri tom práve chýba to, že tam není dobrý manažment v tých územiach, lebo nikto nikdy nenastavil manažmentové plány a preto sa často postavili tie fabriky aj na územiach, kde sa nemali stavať, kde boli napríklad posledné hniezdiska Sokola kopcovitého. Hej? Čiže mohli by sme ísť do detailu, akože rozobrať, ale neplatí táto vaša premisa. Ja si myslím, že problém je úplne inde. Problém je v tom, že niektoré tie územia sú na východe Slovenska, kde je oveľa viac iných problémov. Tam je práve väčšina tých chránených vtáčich území, kde naozaj stojí rozvoj, ale stojí aj mimo tých chránených vtáčich území. Ďakujem pekne, zatiaľ. K tomu Samsungu, čo sa spomínalo, tak museli zaplatiť Samsung výpalné, takzvaným ochranárom 30 miliónov korún, aby prehodnotili, že trsteniari môže byť o 500 metrov ďalej a že ten sokolárom môže byť o 500 metrov ďalej. No, 30 miliónov korún tam išlo. Neviem, no. To nie je pravda. Žiadne výpalné sa z titulu smerníc nepoužilo, lebo v prípade Samsungu ešte v tom čase ani neplatil článok 6.4. Teraz prvýkrát sa na Slovensku použije článok 6.4, podľa ktorého sa robia kompenzačné opatrenia, ktoré sa majú robiť v prípade Samsungu korektne, a to bude v prípade diaľnice D4, kde Národná diaľničná spoločnosť má vykúpiť desiatky hektárov, ale to je logické, lebo keby sa toto nepoužívalo, že keď sa niečo zničí, tak príde za to náhrada, tak presne to smernice nesplňa, čo je ich účelom, a to zastaviť úbytok biodiverzity. Čiže toto není výpalníctvo, toto je vec, ktorá je nastavená priamo v smerniciach. Ak sa niekde zničí biotop, kde sú vzácne druhy, tak investor má povinnosť to nahradiť, ak je to významne negatívny vplyv. Dobre. Hlásil sa reakciou pán Sulík, tak jemu by dám prednosť a potom vlastne pán Ivičič už stojí, ale ešte pred vami sa ten mladý muž hlásil, takže keď som povedal, že pojdeme po radoch, tak poprosím najprv toho mladého muža a potom vás, ale teraz ešte pán Sulík do toho vstup. Dobre, tak nech sa páči. Vás poprosím predstaviť sa. Také dve až tri poznámky. Nepočujem, ale vaše meno vás poprosím. Andrej Kovarík, ja pracujem v podstate v takej praktickej ochrane prírody, momentálne v tej štátnej, ale aj sa pohybujem aj v tom prostredí mimovládnych organizácií, takže v zásade celú dobu v téme. Mám také tri poznámky. Podľa mňa sa príliš častokrát tieto diskusie točia alebo sústredia prehnane na to, akú máme výmeru chránených území oproti tomu, akú máme kvalitu chránených území, čo považujem za ten najzásadnejší problém a taký dôležitejší bod diskusie, ktorá by tu mala byť, špeciálne na Slovensku, kde keď porovnávame funkčnosť ochrany prírody, vynechám Ukrajinu, tak Slovensko sa nedá ani porovnávať. Tak sme na tom zle, by som povedal. Číslo percent je len číslo percent, tá realita v teréne a tá efektivita ochrany je úplne druhá vec, o ktorej by sme možno mali diskutovať. Potom taký argument, ktorý je častokrát vnímaný kontroverzne, je to vlastne prezentácia ochrany prírody ako brzdy, alebo prezentácie vlastne ochrany prírody ako stratovej záležitosti, čo je z ekonomického hľadiska čirý nezmysel, ak by sme začali diskutovať o ekosystémových službách ako takých. Možno spomeniem len jednu, zachytávanie uhlíka našimi lesmi. Je to niečo, čo sa ekonomicky už dávno vyhodnocuje, z čoho Slovenská republika významne každoročne profituje nemalými finančnými sumami, pohybujúcimi sa v miliónoch, ďaleko vyššími, ako idú do ochrany prírody reálne. Čiže to len tak na okraj, že tá ochrana prírody ako taká ani zďaleka nie je stratová, ak sa do nej zahrnú všetky externality a všetky vlastne ekosystémové služby. To by bola možno tiež samostatná téma na diskusiu. No v podstate asi tieto dve by boli také naj. Dobre, ďakujem pekne, neviem, bola to otázka? Áno, tak to pán Kazda by krátko zareagoval. Veľmi krátko, zareagoval. Ale teda ja nepočul som o tom, že by Slovensko dostávalo peniaze za to, že lesy zadržiavajú uhlík. No? Ono je to vlastne systém obchodovania s emisiami. A my sme sa zaviazali, tak ako aj ostatné krajiny, že budeme spĺňať nejaké základné emisné limity.
sme vlastne nejakú konkrétnu percentuálnu čiastku pod limitným stropom a ten rozdiel vlastne môže Slovenská republika použiť ako prebytok a predávať to iným krajinám, ktoré sú nad čiarou. Čiže je to vlastne medzinárodný obchod s emisiami. To je len jedna vlastne, jeden taký príklad týchto ekosystémových služieb, ktoré už reálne fungujú, len sa nespájajú s ochranou prírody, čo je dosť vlastne chybné. Chcem spomenúť teda ešte jeden argument k nákladom a to je práve náhrady za obmedzenie využívania lesa. Ja som žiaľ túto problematiku už niekoľko rokov nesledoval, takže neviem, akom stave to je, ale pred pár rokmi, keď som k tomu robil jednu analýzu, tak viem, že vtedy tá situácia bola taká, že sa prakticky ani nevyplácalo, respektíve vyplácala sa len nejaká zlomková suma. Toto ale je reálny náklad, ktorý nesú verejné financie vyplácanie náhrad práve za tieto obmedzenia. Takže možno to by niekto tu vedel povedať, ale je to náklad. No, bude hneď otázka, len zareagujem na toto. Ja som sa práve naopak pripravila na túto dotáciu, na ohľadom dotácie vyplácania. V správe o monitoringu boli také tabulky, kde zoznam napríklad prijímateľov pomoci na dotácie na trvalo udržateľné hospodárenie v lesoch bolo vyplatené 1 264 000. No a na rozdiel od toho dotácie na úhradu časti spotrebnej dane z minerálnych olejov chcem len napoukázať, že bolo vyplacených 7 990 000. Trošku ten nepomer toho, že vypláca sa, ale teda nie sú to adekvátne pomery k tomu, čo vlastne by bolo možné a na aké sú aj prostriedky na to alokované. Pokračoval by som v tom kolečku diskusí, pán Ivičič. Ivičič Rudolf, som lesník, povolaním teda. Ochrana prírody vychádza z nejakej základnej teda hypotézy, že sme si povedali ľudia, začali sme vytvárať nejaké pravidlá, že keď tú prírodu ochránime, tak budeme z toho profitovať, že sa nám zlepší životné prostredie, budeme zdravší, budeme silnejší, šťastnejší a tak ďalej. Teraz nehovorím ako lesník, ale ako odborník, špecialista na vlastný život, napriek tomu, že vidím tie obrovské náklady na ochranu prírody, tak nevidím stále tie výnosy. Ja osobne na svojom živote mne sa nezlepšilo nič. To je taký môj pocit. A mrzí ma, že keď čítam, a dennodenne čítam zákon o ochrane prírody, aj dneska to v diskusii, aj pán Rizon to použil, hovorí sa o záujmoch ochrany prírody. A sám je asi pravda niekde toho pána Moravčíka. Nehovorí sa o záujmoch prírody, o záujmoch ochrany prírody. A tá ochrana prírody, to sú tie záujmové skupiny. Tie majú prioritu. Na tú prírodu sa zabúda. Takisto ako sme hovorili o tých kritériách, to sú také čísla, ktoré nie sú ničím podložené. Váhame, hľadáme nejaké, čo by bolo dobré, nevieme, čo by bolo dobré. Chránime tu, teraz sa rozprávame o vtákoch. Vieme, že vtáky sú sťahované. Z Afriky do Európy za 2 týždne. Aj so všetkým tým biologickým materiálom, ktorý nesú vírusy a tak ďalej. Čiže šíria epidémie krížom, krážom po celej zemeguli. Chránime ich, potkana prenasledujeme a není dokázané, že by prenesol epidémiu z domu do domu alebo z ulice do ulice. Dvakrát do roka deratizujeme. Taký má lepší marketing. Napríklad, toto sú určité myšlienky. Sám sa živím v podstate prírodou, som lesník, celý život žijem, ale nemôžem súhlasiť s niektorými metodami ochrany prírody. A je ten zákon, by skutočne si mal dať pozor na tie citácie, čo je to príroda a čo je to ochrana prírody. To sú dve veci. A príroda tam takisto nie je zadefinovaná na mnohých diskusiách na ministerstve. Keď som sa dožadoval, aby bola zadefinovaná hneď v druhom článku príroda, čo to je, a krajina, čo to je, keď to mám chrániť, aby nám to bolo všetkým jasné, aby sme hovorili o tom istom, tak sa tí tvorcovia zákona vždy bránia tomuto. Je tam biotop zadefinovaný, vývojové štádium živočícha. Všetko tam je zadefinované, tých definícií, tých úvodných paragrafov je dosť. Ale nevieme, čo je to príroda. Ja sa pýtam občanov Slovenska,
čo to je príroda a každý mi odpovie niečo iné. To si každý o tom myslí niečo iné. Nevieme, čo je to krajina, nevieme, čo je to príroda. Dobre, ďakujem pekne. Neviem, či sa niekto podujme, no ja môžem len za seba povedať. Pre mňa... Hej, áno, taký názor. Áno, tak teraz by som teda vstúpil by do toho pán Sulík. Ja si netrúfam odpovedať. Áno, hej, hej, ale svoj názor, hej. Nemám otázky. Aha, až tak. Nemám otázky, môžem teda? No, jasne. Máš prednosť pred kolečkom. Ďakujem pekne. Ja mám konkrétne tri otázky. Prvá na pána Kazdu. V jednom grafe bolo, že plocha natúry 2000 v rokoch v čase rastie, ale ten údaj bol, že v hektároch. A myslím si, že to je trochu nekorektný údaj, preto lebo rastlo aj územie, z ktorého sa to porovnáva. Lebo tým, že 2000 v tom pribudli štáty, no tak pribudla plocha. Zaujímavejší zrejme údaj by bol percentuálny. Takže moja prvá otázka, či takýto náhodou nemáte, alebo či taký neexistuje. A tam by sme videli. S týmto súvisí druhá otázka potom, že aj v čase, keď nepribudali žiadne krajiny do Európskej únie, tak rastlo to územie. A mňa to teda trochu prekvapilo, lebo ja som si myslel, že Slovensko skrátka pred neviem koľkatými rokmi zadefinovalo, toto tu je Natura 2000 a už sa s tým nehybe, nemyká, ale teraz vidím, že to je dosť dynamický proces, že kedy to, dobre, teraz to rastlo, ale teoreticky by to mohlo aj klesať. Takže to je moja druhá otázka, že čo si vy myslíte, alebo možno, že aj vy, pán Rizon, že aké procesy sa udejú, keď z ničoho nič sa zvýši také územie, keď Európska únia nič nepodniká, legislatíva sa u nás nemení. Ja som si myslel, že podľa nejakých kritérií to raz zadefinovali a kým sa nezmenia kritérie alebo legislatíva, by sa to nemalo meniť, ale videli sme, že to mení. Takže to je moja prvá otázka na vás. Druhá otázka je na pána Rizoňa, že teda nemáme managementový plán. A sme na chvoste, ale sme tam spolu s ďalšími piatimi krajinami na tom chvoste, ako bolo vidieť z vašej tabulky. A moja otázka je, že prečo ho musíme mať? Či to náhodou nie je taká trochu dogma, že nemáme management, lebo to znie tak super, že managementový plán v podstate je vždy dobrý z definície, ale ja sa teda pýtam, že či je tu potrebný. Lebo ak by boli tie územia zadefinované správne, ale každopádne nejaké zadefinované sú, a ak je povedané, čo sa tam nesmie robiť, tak podľa môjho názoru toto stačí. A už nech sa potom robí, jak hospodárstvo, alebo jak voľný trh si to vyžiada. Takže moja druhá otázka je, keby ste mohli možno, že mne polopatistickejšie vysvetliť, prečo treba ten managementový plán, prečo nestačí len definícia, čo je dovolené a zakázané. Moja tretia otázka je na pána, ktorý hovoril po pánovi Moravčíkovi. Vy ste to? Pán Kolárik. Tak, áno, pán Kolár, navazujem takúto otázku. Veľmi páčila úvaha, že radšej mať menej územia, ale kvalitnejšie chráneného. A moja otázka konkrétna na vás je, či viete pomenovať aspoň jedno opatrenie, ktoré by zvýšilo kvalitu ochrany toho územia a podľa aspoň teda vášho názoru nezhoršilo, povedzme, ekonomickú využiteľnosť toho územia. Takže toto sú moje tri otázky. Už sľubujem, nebudem mať až do odchodu ďalšie. Dobre. Dúfam, že mi odpustí, že som sa predbehol. Ďakujem. Nie, úplne v poriadku. Ja si myslím k veci. Odpoviem na tú prvú, tam bolo vidieť aj tá kumulatívna funkcia a bola tam aj bod, kedy pristúpili ďalšie krajiny a ďalej sa to narastalo aj vrátanie tých krajín. Ten percentuálny náraz nemá, ten neviem, ale bolo evidentné, že aj v rámci tých krajín, ktoré sa sami o sebe nerozpínajú, tak narastal ďalej. A spôsobenie, domnívam sa tým, že aj na Slovensku boli priebežne dovyhlasovávané ďalšie chránené vtáčie územia, že najprv bol schválený nejaký koncept a potom postupne časom pribúdali ďalšie. Takže ten naraz zrejme je podobný. Trvalý permanentný proces? No, vyzerá to, ale domnívam sa, myslím, že teraz už je to nejako uzavreté, už sú všetky vyhlásené? Všetky sú už, hej. Takže už sa to asi dúfame, že zastaví, ale nevieme, ako je to v iných krajinách. Hej. To je, pani, predstavte sa, aby sme... Ja môžem hovoriť za habitatovú smernicu, že dovyhlasovanie je jedna vec, ale druhá vec, že sa napríklad upresňovali hranice, ktoré neboli korektne stanovené. Čiže nešlo len o to priberať nové územia a naša krajina bola aj kritizovaná na to, že niektoré kritériá nezohľadnila. Hej, ale to už je tak detailné, ale nejde iba o priberanie nových území, ale aj upresňovanie hranic. No, teraz možno k tomu plánu manažmentu, či treba, či netreba. Ja mám názor, že možno práve tam je ten
kameň úrazu. Že? Tak, nech sa páči, pán Rizoň. Ešte k tomu vyhlasovaniu, hneď sa k tomu manažmentu, iba technická poznámka, že ten zoznam, ako bol stanovený v roku 2003, navrhnutý, on rátal s tou výmerou, aká je dnes. Trošku sa ale samozrejme znížila upresnením, čiže ide čisto administratívne nejaké čísla tým, ako sa dovyhlasovali tie územia. Manažmentové plány. No áno, my by sme ich nepotrebovali, keby tie vyhlášky chránených vtáčich území boli také, ako sme vo vedeckom návrhu žiadali upresnenie, tam má byť taká činnosť, onaká činnosť. Len problém je taký, že ako sa tie územia za radom vyhlasovali, tak to rokovanie bolo ťažšie, ťažšie a ťažšie a na to, aby sa získal súhlas vlastníkov, ktorí samozrejme to videli presne takým spôsobom, že teraz vyhlásite toto a možno o 10 rokov tam bude úplne všetko zakázané, tak sa tam dali dve zakázané činnosti, alebo tri zakázané činnosti oproti 14, ktoré máte napríklad v Cerovej vrchovine. Čiže dnes, ako je legislatíva na Slovensku nastavená, tak nestačí na to, aby viedla k zlepšeniu stavu, môže naozaj pomôcť tomu, aby sa zvrátili nejaké negatívne veľké zásahy, veľkoplošné obmedzenia, hej, ale na to, aby sa naozaj niečo podarilo zlepšiť. Mnohé z tých území nie sú v dobrom stave, obzvlášť v nížinách, ako napríklad Dolné Považie a Uľanská Mokrad spomenutá, tam je potrebné nastaviť presné opatrenia, ktoré sa majú kde realizovať. A ja osobne sa skôr prikláňam k takémuto mäkšiemu režimu, ktorý je stanovený v manažmentových plánoch, ako striktne vo vyhláškach stanoviť, toto je zakázané a nič sa s tým nedá robiť. Jednoducho dôjsť za tými vlastníkmi, prerokovať, dohodnúť, akým spôsobom sa čo bude realizovať a dať to naozaj nejakým zmluvným spôsobom a to by všetko mali určovať v prioritách manažmentové plány. Mne sa to tu páči viac. Naša spoločnosť, kde teda patrí zákonodárca, vlastníci, všetci tí stakeholderi, ako sa im po novoslovensky hovorí, keď naša spoločnosť nie je schopná stanoviť solidné vyhlášky, prečo si myslíte, že tá istá spoločnosť dokáže stanoviť solidné a funkčné manažmentové plány? Inými slovami, nebolo by lepšie sa zamerať na čiernosť kvality tých vyhlášok, ako nový nejaký dokument vyrábať? Jedna z možností, a to teraz je napríklad v koncepcii ochrany prírody, ktorá sa pripravuje, je práve pre vyhlásenie vyhlášok, s tým ráta ministerstvo životného, a to my presne podporujeme, lebo to rieši aj viacero z tých vecí, ktoré už pán Kazda načal vo svojej prezentácii. Takže áno, je to jedna z možností, ale ja si nemyslím, po tých skúsenostiach napríklad Levúrske vrchy alebo iné územia, kde tí ľudia naozaj majú úplne iné krivdy a teraz do toho príde ochrana prírody, že keď im tam niekto natvrdo stanoví zákazy, že tí ľudia s tým budú spokojní, pokiaľ sa nevyriešia iné problémy. Hej. Čiže podľa mňa tie manažmentové plány sú lepšie, lebo nie sú v režime, toto je zakázané, toto je prikázané, ale naozaj sa dohodnú priority, na ktorých už štát musí nájsť nástroje. A môžem povedať ako príklad, napríklad Dunajské Luhy alebo iné územia. Tam sa teraz robila zmena vyhlášky. Zmena vyhlášky kvôli tomu, že viaceré kritériové druhy ubudali kvôli zlému režimu ochrany. V niektorých územiach sa naozaj natvrdo stanovil zákaz treba zlovu alebo iných obmedzení, ale pri Kalinkovej ostalo, že ak tak určí obvodný úrad, čo znamená teda okresný dneska, čo znamená, že zase sa musíme s tými vlastníkmi alebo užívateľmi revíru stretnúť. Čiže v našich špecifických slovenských podmienkach a hlavne po skúsenostiach do 89. si nemyslím, že to je celkom dobrý režim všetko zakazovať, lebo ľudia ešte stále to veľmi zle vnímajú, aj tá ochrana prírody. Toto není najlepší spôsob všetko tak sa týdne vymenovať. Ja by som takto chcela tiež povedať k tomuto svoj názor. Ja si práve myslím, že by mali tie plány managementu sú práve tým nástrojom, ktorý môže pomôcť riešiť celú tú situáciu aj komunikáciu s vlastníkmi. Vyhláška je čosi, čo presne zakazuje, prikazuje, určuje, čo ľudia zásadne nemajú radi, ale nepoviem, a čo tam môžem robiť, ako môžem hospodáriť, ako je, aby som ja s tým 300-eurovým dôchodkom, mám tam pozemok, mohol hospodáriť, aby som teda neporušoval predpisy, dajte mi nejaký návod. Ten plán manažmentu by mal byť taký ľudský, polopate, prejdený naozaj s potrebami tých ľudí, možnosťami, aby rastla zamestnanosť v tých lokalitách, aby sa im dali praktické návody a tí ľudia sa viedli, nie aby oni len, že toto nesmiem a pomôli ani bicykel si oprieť o nejaký strom, ale dať mu naozaj návod, toto rob, takto to rob a vtedy budeš aj mať prácu, vtedy bude aj ochrana prírody alebo respektíve tá krajina profitovať. Prečo to funguje v Rakúsku?
prečo oni taký na základe tých istých princípov, tých istých smerníc fungujú a fungujú tam bez problémov. Je to samozrejme aj problém nastavenia tých kompenzácií. Na Slovensku na 1 hektár dostane 46 eur a v Rakúsku i 600. No. A toto je, ale toto je súčasťou manažmentových plánov, že sa mu povie, ty môžeš tu napásť dve kravy a teraz tam nerobí nič, ale keď mu povie, budeš pásť dve kravy a dosť... No ten plán manažmentu. Tam v tom pláne by to bolo, sa mu odporúči. Ten plán manažmentu, ten sa dohodnú. No ten musí spracovať samozrejme odborná organizácia štátnej ochrany prírody spolu s odborníkmi. Nevyhlášku, je to vlastne program. Dnes máme plány manažmentov chránených území, napríklad národných prírodných rezervácií a podobne. To sú vlastne proces, dokument, ktorý sa nejakým spôsobom schvaľuje, ale ktorý musí byť prerokovaný a ten výstup musí mať praktický výstup. A týmto smerom by sme sa mali uberať. K tomuto by som chcela, takto, aby sme, vy ste už slovo na začiatku mali, hlásili sa ešte vzadu, ale pani Plancman, vy ste chceli k tomuto dodať, ako jedna z, teda, z odbornej verejnosti, ktorú som prizývala špeciálne, ak máte k tomu plánu manažmentu, k panu Solíkovi niečo od návrh? Ja len na margo toho, že sa častokrát... stretávam, že plán manažmentu je spájený úplne s inými oblastiami, ako s biznisom a tak ďalej, že čo to vlastne je, že to je práve, že tá výhoda tých smerníc, ako bolo na začiatku vlastne všetkými prednášajúcimi povedané, tieto dve smernice dávajú možnosť, tie implementácie sú relatívne voľné, kvôli čomu sme tu, je to, že či tieto smernice na Európskej únii majú byť otvárané. A jednou z výhod, čo bolo v podstate spomenuté vo všetkých troch prezentáciách je, že sú natoľko voľné, že je na tej krajine, akým spôsobom si to urobí. A akým spôsobom si to urobí až na, to, na tú úroveň územia, to definuje ten plán, ten manažmentový plán, to znamená, že každé to územie, ktoré je vyhlásené, čo sa tam bude robiť, koľko sa bude hospodariť, ako bude v lese, je prediskutované s tými vlastníkmi, vlastne, čo ste už hovorili, ale to som chcela. A odzneli tu aj kompenzácie, aj tento manažmentový plán, pre každé to územie má definovať, akým spôsobom budú tieto kompenzácie pre vlastníkov zohľadňované. A nikto, ja to vidím ako výhodu, že to není, že tieto smernice dávajú tú vôľu prediskutovať tie opatrenia a nedávajú tie striktné nariadenia, ako to má byť a hotovo. Ako oni dávajú práve to slovo tým vlastníkom, dávajú tú slovo, tú možnosť to ako prediskutovať. Čiže... Dohodnúť sa, áno, môže. Ale jednoducho, toto je niečo, čo zohľadňuje toho vlastníka. Je to o dohode. A čo, ako práve, že ja by som to, čo je dodnes, bohužiaľ, spájané práve s tým komunistickým režimom, ktorý som ešte aj ja zažila, proste, že jednoducho tie zákazy a úplné obmedzenia, to tak nie je. Táto direktíva povoluje rozvoj, to proste nie je tak, že je tam všetko zakázané. My sme pracovali veľa s poľnohospodármi, ktorí v rezerváciách mali zakázané pás. Dnes ich prosíme, aby sa tam vrátili. Proste to tak nie je. Hej? Tie obmedzenia samozrejme, že sú ale sezónne. Nie sú po celý rok. Ja sa vo vtáčkarských územiach sa nevyznám, ale pokiaľ viem, sú to iba sezónne obmedzenia. Nie sú také, ktoré by obmedzovali naozaj to hospodárenie. Ak obmedzuje, čo sa tu spomínalo, má byť kompenzované. A toto už je. A opäť ten argument veľké vtáčie územia pri prehodnocovaní zákona o ochrane prírody sa vzácne zhodli aj ochranári, že chcú optimalizáciu chránených území, chcú efektivitu chránených a rozvoj tam, kde to naozaj je potrebné. Čiže tu vôbec nie je ten názor, že má byť chránená čo najväčšia chránená, ako tu bolo spomenuté, neefektívne vyhlasovaná, mali by byť ďalšie územia. Ale opäť tieto dve smernice, kvôli čomu sme tu, umožňujú tú vôľu to urobiť na našej, na národnej úrovni tak, ako potrebujeme. A neudávajú tie striktné proste nariadenia, čo by sme mali oceniť. A čo, ktoré sú vlastne odmietané, samozrejme, prirodzeným spôsobom. Ale vzadu sa hlásil pán Galek. Ešte pardon, dobre, tak vás poprosím predstaviť sa. Takže moje meno je Dobšovič. Som to v podstate sám za seba. Ja by som chcel len toľko k tomu, že sa tu strašne často hovorí o tom, že koľko veľa percent chránených území tu máme, ale v skutočnosti len maloplošných chránených území je len 2,5% územia Slovenska, čo podľa mňa vôbec není veľa. Je to podľa mňa veľmi porovnateľné s nejakými inými krajinami, kde by teoreticky mala byť tá ochrana najstriktnejšia.
Tam na prezentácii pána Kazdu bolo písané nejaké tie obmedzenia, čo sú v chránenom vtáčom území Bukovské vrchy. Pričom neviem, do akej miery, že či sa mýlim alebo nie, v čase hniezdenia, kedy hniezdi orol kriklavy alebo bocian čierny tam bol a možno ešte nejaké iné druhy, že je zakázaná polovnícka činnosť okolo samotných hniezd. Tak by som sa chcel spýtať, že a vlastne je v tom období dovolená nejaká polovnícka činnosť, povedzme nejaký lov alebo niečo podobné. Takže osobne si myslím, že to nejako tých vlastníkov neobmedzuje a keď sa jedná len naozaj tie veľké druhy, tak v rámci toho veľkého územia, tak si osobne myslím, že to nie je nejaké obmedzenie, ale je tam napísané zákaz, lebo vy ste hovorili, že sa tam veci zakazujú. Ja by som to skôr nazval obmedzenie, že to obmedzené v určitom čase. To znamená, že keď ten aj lesník má napríklad obmedzenie v nejakom čase, že tak teraz tento kúsok musí vynechať, ten, zvyčajne ten lesník nemá len ten malý kúsok toho lesa, má inde, sú nejaké lesné hospodárske plány a môže zatiaľ robiť niečo iné, kým tie vtáky, povedzme, dohniezdia. Takže tam je to len také čiastočné obmedzenie a nazývať to zákazom, ako to je písané vo vyhláške, by som asi nerád. No a že na čo sú potrebné manažmentové plány, tak tu na to bolo spomínané. Existuje pri Bratislave rezervácia Šúr, kde ešte za komunizmu a možno ešte dávnejšie bolo vyhlásené chránené územie, sa tam striktne všetko zakázalo. A momentálne v podstate ten predmet ochrany tam skoro už ani není, lebo zakázalo sa tam pásť a podobne. A meniť v podstate vyhláška je akoby forma zákonu, by som to nazval, alebo teda právny predpis, ktorý je schvaľovaný našimi štátnymi orgánmi. Za každým, keď sa spraví manažmentový plán, tak sa spraví na určité obdobie, na nejakých 5 rokov, zistí sa, aký to malo vplyv a spraví sa za ten čas nejaký nový manažmentový plán a za každým meniť v podstate zákon je úplne zbytočné. A poslednú vec, na čo by som chcel ešte reagovať, je na, ako tu zaznelo z úst pána Moravčíka o tom, že aktivisti sú v nejakých zákonných inštitúciách, v štátnej ochrane prírody a podobne. No, v čase schvaľovania zákonov, kebyže sa pozrieme na percentuálne zastúpenie polovníkov, čo je vlastne členovia tiež mimovládnej organizácie, lebo Slovenský polovnícky zväz je tiež mimovládna organizácia, tak zistíme, že sa to približuje možno k 50%, neviem, či to je 50%, do 50% tesne, alebo niečo na, a oni nám schvaľujú tie zákony, takže. Takže tá lobby možno z jednej strany je, len tí ľudia, keď ten štát dostatočne nechráni, tak sa to snažia v podstate so svojimi vlastnými nejakými iniciatívami, združeniami chrániť vo svojej voľnej chvíle. To je všetko. Ďakujem pekne za váš názor. Tam asi otázka nejak priamo neodznela, ale ideme ešte tam dozadu. Pán Galek sa vzadu. Pán Galek sa hlásil. Dobrý deň, moje meno je Karol Galek, som tým lídrom SAS pre energetiku. Súčasne som ale aj predsedom družstva Ruskinovce, ktoré sa nachádza práve v spomínaných Levodských vrchoch, takže o chránených vtáčich územiach viem svoje. Najprv by som iba tak všeobecne skúsil k tým percentám, čo aj pán Dobšovič spomínal. Ja som prírodovedec takisto. Študoval som 2 roky pred vami, možno z Vídenia sa určite poznáme. Ochrana prírody je pre mňa takisto rovnako dôležitá, ale s naturou nesúhlasím a hneď poviem aj prečo. Percenta 31% to je vlastne HVUčka plus územie európskeho významu. Znamenajú možno, že nejaké tie zákazy niektorých činností, ktoré ale napríklad v prípade Levodských vrchov nie sú až také zásadné. O čo v tomto prípade ide, sú hlavne povoľovacie procesy. To znamená, akékoľvek aktivity, ktoré chcú ľudia robiť v týchto chránených územiach alebo v Nature 2000, podliehajú zložitejšiemu povoľovaniu. Človek je tvor lenivý. Tu si treba uvedomiť, vidíte to aj na sídliskách, keď máme trávu a máme chodník, človek si vyberie cestu priamo krížom cez ten trávnik, pretože je to pre neho schodnejšie. Takže ak my máme 31%, ktoré sú nejakým spôsobom obmedzené, a je tam síce možno iba nejaký malý zákaz, tak ten človek radšej pôjde na územie vedľa. A tým územím vedľa už môže byť nejaký iný členský štát, ktorý nemá až toľko tých chránených vtáčich území, ale môže to byť samozrejme nejaká iná lokalita. Narazili sme sami na tento problém práve v Ruskinovce, kde už sme mali jedného potenciálneho investora, ktorý by investoval do nejakého extenzívneho hospodárstva, ale ako náhle sa dozvedel o tom, že sa tam chystá nejaké chránené vtáčie územie, ucukol.
Takisto tá otázka, sme naozaj taká bohatá krajina, aby sme teda z tohto dôvodu 31% územia mohli nechať kvázi ležať uhorom. No a veľmi dôležitá otázka, zaručí Natura 2000 naozaj tú ochranu, hlavne ak tá ochrana sa robí častokrát práve proti ľuďom. Veľmi jednoduchý príklad, mnohí z vás určite poznajú tú čiernu alebo nepovolnú stavu pod hradom, ktorá má pravidelne každý týždeň rozmatené všetky okna. Jednoducho, ľudia nechceli, ľudia nesúhlasili a robia prieky. To je iba na zamyslenie. A teraz ešte si dovolím dve minútky zobrať k tomu samotnému chránenému vtáčiemu územiu Levocké vrchy. Tento proces, alebo toto chránené vtáčie územie v roku 2004 nebolo medzi navrhovanými chránenými vtáčimi územiami. Je tu vlastne táto brožúrka k tomu. Ohrozenia, ktoré vtedy z toho vyplývali, boli, že sa jednalo o lokálne nadmerné vyrušovanie vo vojenských priestoroch na strelniciach a ich bezprostrednom okolí. V roku 2011 prvý Ľubo Galko, náš minister z SAS, minister obrany, zrušil toto chránené vtáčie územie. Ľudia, ktorí od 2004. bojovali za vrátenie pozemkov v rámci reštitúciách, sa tomu veľmi potešili, pretože opäť to bol jeden krok k tomu, aby sa konečne dostali k svojim pozemkom. Bohužiaľ, v 2012. sa nám vymenila vláda a ja by som povedal, že toto bol jeden z takých truspodníkov smerákov, ktorí povedali dobre, tak pravica vám zrušila, tak my vám to zase nejakým spôsobom zoberieme a vyhlásili tam chránené vtáčie územie. Keď sa robili nejaké diskusie na tú tému, keď sa pýtali organizácií, ktoré sú v tom priestore činné, všetky do jedného sa vyjadrili proti tomuto chránenému vtáčiemu územiu. A jeden z hlavných dôvodov bol, že ľudia, vlastníci, reštituenti, ktorí sa k svojim pozemkom ešte stále nedostali, napriek tomu nedostali ani možnosť vyjadriť sa k tomu. To znamená, ak sa oni v reštitúciách raz k tomu dostanú, už tieto pozemky budú s nejakým vecným bremenom chránené vtáčie územie. Toľko asi z mojej strany, možno taký naozaj ten hlavný odkaz, či je naozaj dobré robiť takéto opatrenia, aj keď ľudia proti tomu hromadne nesúhlasia. A hlavne, či tí vtáci, ktorí tam žili predtým, nedokážu žiť v symbióze s tými ľuďmi. Ja si pamätám, hovoril mi to môj svokor, ktorý odtiaľ bol v 52. násilne vysťahovaný. Tá krajina žila. Dneska tam máte holoruby. To sú veci, ktoré áno, urobili vojenské lesy, bohužiaľ, ale jednoducho tých vtákov tam už nie je toľko. Či by sa naozaj aj s tými ľuďmi do tých Levockých vrchov nevrátili práve aj tie vtáky. A ešte k Levockým vrchom, to vyhlasovanie toho vtáčiho územia bolo veľmi zvláštne, pretože keď si pozriete mapu, pán Rydzoň, vy to asi poznáte, je tam jeden veľký výsek. To sú Ľubické kúpele. Máte viac menej kruhovité chránené vtáčie územie a je tam jeden veľký výsek, čo sú Levocké vrchy. Toto je aktivita lobistická jedného človeka, ktorý z Ľubických kúpeľov si chce urobiť olympijskú dedinu alebo čokoľvek tam teraz zaradil do územného plánu Prešovského kraja. Čiže je veľká škoda, ak do ochrany prírody takýmto spôsobom zasahuje politika a nejaké osobné záujmy. Ďakujem. Ďakujem pekne za slovo. Teraz za váš zápoj názor. Ja by som, takto by som teraz v rámci tej organizácie chcel zareagovať pán Kazda, aj pán Rydzoň, lebo tam bolo viacero tých tém. Z tejto strany sa mi tu nahlásila tu jedna pani vpredu. By sme dokončili to kolečko diskutujúcich vlastne vami a potom by sme sa vrátili tým, čo ste sa hlásili do diskusie druhýkrát. Takže teraz by som poprosila vašu reakciu. Krátko zareagujem. To, čo ste spomínali, že práve to povoľovacie konanie, to je presne transakčný náklad, ktorý tiež sa nezohľadňuje. Je to významný transakčný náklad. A ešte pani hovorila práve o tých náhradách. Tam treba si ale jasne povedať, že to, že sa vyplácajú náhrady, tak náhrada nevytvára pridanú hodnotu. Náhrada, keď sa vyplatí, tak ona spotrebováva už vyrobenú pridanú hodnotu z verejných zdrojov. To znamená, že obmedzuje aj ekonomický rast Slovenska práve tieto obmedzenia. Pretože istá nečinnosť, podporovaná nečinnosť dotáciou jednoducho obmedzuje tempo hospodárskeho rastu.
Čo sa týka, ešte som chcel veľmi krátko zareagovať na to 1%. Ja som citoval priamo z toho dokumentu, ktorý hovoril, kde bolo jasne uvedené, že použijete kritérium 1% národné. Takže či ste nakoniec používali 1% európske, tak to neviem, ale tam to bolo jednoznačne uvedené a bolo to uvedené nakoniec aj potom ako kritérium v tej vyhláške. Osobne sa mi to nie veľmi zdá, lebo boli tu vtedy v tom čase prezentované viaceré príklady, ako napríklad na tých rusovských poliach, sislovských, alebo ako sa to volalo, kde v tom čase vlastne ani nehniezdil drop, ale bolo vyhlásené vtáčie územie dropa. Napriek tomu, že teda v Európe je tisícové populácie v Španielsku, v Turecku, niekde v Strednej Ázii, to znamená, že nedochádza k nejakému úbytku ani z hľadiska Európy, ani z hľadiska nejakých ďalších kritérií, takže tamto 1% asi zrejme nesedelo. Áno. A ešte posledná poznámka, možno by bolo dobre naozaj vrátiť sa k tej podstate, že teda tá natura, áno, tá natura tam naozaj nie je kauzalita dokázaná, že by natura nejakým spôsobom zlepšila, respektíve pomohla udržať tú biodiverzitu. A okrem toho argumentu, že teda tá biodiverzita je ovplyvnená, povedzme, aj klimatickými zmenami, tak treba povedať aj to, že ten proces mohol nastať samovolne práve tým, že od roku 1990 sa podstatne zlepšili mnohé kritériá v kvalite životného prostredia, predovšetkým v kvalite ovzdušia, takisto čiastočne aj dosť v kvalite vôd. Zmenila sa komplet infraštruktúra, jednoducho bolo tam veľmi veľa pozitívnych prvkov na tú prírodu, tak to znamená, že naozaj tam nemusí byť dôvod tej natúry, ale môže to naozaj vyplývať z iných kritérií. Ešte pán Rizoň chcel k tejto téme nejak zareagovať. No, ja len klatučko k tým dotáciám, lebo to nie je podpora alebo kompenzácia za nečinnosť, ale je to skôr za inú formu činnosti. To znamená, keď je raz povedané, že kosenie lúk, tak poslal by tam možno traktor alebo mechanizmus, ktorý by to pokosil za 2 dni alebo za nejakú krátku dobu a mechanizmom. Ale ten plán managementu mu hovorí, áno, môžeš kosiť, ale musíš to kosiť ručnou kosou. A to je ďaleko namáhavejšie a dlhodobejšie, čiže samozrejme sa nedá porovnávať výnos toho sena z motorovo zožatého a z ručnej kosy. Tak tam on dostane tú ujmu, tú kompenzáciu za to, že teda robí to nejakým iným spôsobom, ktorý je v rámci plánu manažmentu navrhnutý. Toto je forma, nie brzda. Ja si skôr naopak myslím, že stále tu nám máme obrovský priestor na zaujímavý hospodársky rast v týchto územiach. Len to je naozaj dnes v súčasnosti sme brzdou, lebo sa nevyužíva. Ale nech sa páči, pardon. Ja sa veľmi páči táto socioekonomická perspektíva, lebo naozaj je to dôležitá vec, akože zdôrazňovať, že náklady, ktoré my dneska dávame, náhrady za obmedzenie, často sú len na to, aby sme zvýšili nejaký dobrý stav tých chránených druhov. Je to akože z toho, že sme vyspelá spoločnosť, samozrejme dôležité, ale dá sa to aj inak. A to je presne to, čo som ukazoval, že tie náklady, ktoré sa napríklad v Národnom parku Hortobáť dávajú do toho priateľného využívania, v konečnom dôsledku vedú k tomu, že tí ľudia tam radi prídu na dovolenku, radi si tam strávia nejaký čas a už sa to opláca iným spôsobom. Čiže len tak, lebo to je dobrá téma, tak som si dovolil akože zareagovať. A potom k Levočským vrchom, to je vec, ktorá naozaj my veľmi neradi o tom diskutujeme, pretože dalo sa to v tom čase riešiť aj iným spôsobom. Dalo sa to riešiť tým, že napríklad to chránené vtáčie územie sa vyhlási v iných hraniciach. Dalo sa to tak, ale štát sa takto rozhodol. Chcel to mať čím skôr vyriešené, pretože na ňo tlačila Európska komisia, čo možno nebolo celkom šťastné, ale dalo sa to inak. Ale začnem od konca s tými vašimi vecami, lebo opakujú sa pravidelne a nie sú to veci, ktoré sú založené akože na nejakých faktoch. A napríklad územie vyhryznuté Ľubické kúpele. To nie je pravda jednoducho, že by tam bolo vyhryznuté územie na základe nejakých lobistických skupín. Vysvetoval som to pri vyhlásení, ale tam bola taká zlá situácia a tí ľudia boli tak skoordinovaní vzhľadom k tomu, ako sa tlačilo na ten termín, že nebol priestor inak to vydiskutovať. Ale ak si preložíme mapy tých druhov, ktoré tam boli prítomné, lebo tie boli kritériové, tam boli 3 druhy kritériové, tak to jednoducho tak vychádzalo, že to územie pokrýva najväčší podiel populácií v teritórii hniezdnych okrskov, preto sa tie hranice tak nakreslili, ale to není len prípad Levočských vrchov. Máte viac takých území, kde
vychádza hranica úplne mimo nejakého hrebenia alebo prírodnej hranice, aj nejaké geomorfologickej, a to je vyslovene z toho titulu, že predmetom ochrany území sú tie dané druhy. A od toho potom aj tá kauzalita akože vyplýva, ktorá podľa vás je nedokázaná, ale sú publikácie vo vedeckých časopisoch recenzovaných, ktoré ukazujú, môžem preposlať, není s tým problém, a ktoré ukazujú, že práve v chránených vtáčich územiach sa druhom darí lepšie ako mimo chránených vtáčich území v celej Európe. Hej. A môžeme si to ukázať aj na niektorých našich príkladoch. A zase senianské rybníky, ja ich veľmi rád používam, a pretože do nášho vstupu do Únie v podstate na celé východoslovenskej nížine bol nejaký podobný spôsob hospodárenia kvôli tomu, že tam tie pôdy nie sú tak uživné ako na západe, hej, na Žitnom ostrove. Čiže bolo tam veľa trávnych porastov, veľa lúk. A potom, ako sme vstúpili do Únie a prišli tie nešťastné platby, tak miznú všade tie trávne porasty, kde boli doteraz, okrem chráneného vtáčieho územia, kde je zakázaná činnosť, rozhrávanie trávnych porastov. A už na to sa naberá aj to, že tie druhy ostali len v tom chránenom vtáčom území. Čiže to je jeden z takých príkladov zo Slovenska. Povoľovanie ruskinovce. No. Môžem zase ukázať príklady, kde tie investori na druhej strane sú radi, že sú v chránených územiach, lebo tie územia vyzerajú lepšie. Samozrejme, to neznamená, že si tam môže postaviť s prepáčením Luna Park alebo niečo podobné, ale sú také. Ale napríklad v tom prípade Ruskinoviec, tam naozaj, a neviem, prečo to tak dopadlo, ja osobne, napríklad, čo som videl teraz taký zámer na Enviro portáli, neviem, či to bolo obnovenie obce, či to je práve ten váš prípad, alebo niečo iné, tak ja si nemyslím, že to je problém, lebo ešte pred tým samotným vyhlásením, dokonca ešte pred tým, ako sa zabralo to územie v roku 1950, tak odtiaľ existujú doklady, že tie orly skalné, ktoré sú tam kritériové, tam boli, hej. A oni sú tam aj teraz, a teraz je ale taký stav, že tým, ako sa tam hospodarilo intenzívne, tak síce majú väčšie loviska, ale sú v posledných fragmentoch lesov, hej, čiže je tam nejakých 7-8 párov, čiže tá populácia tam furt je. A problém by bol, keby niekto prišiel s nejakým veľkým megalomanským plánom, že chcem práve na tých hniezdnych teritoriách niečo postaviť, ale to som nikdy od vás ani od iného niekoho nepočul. Takže ja si nemyslím, že toto by bol problém, a skôr je problém tá u nás, často niektoré úrady si to vykladajú iným spôsobom, tú legislatívu, napriek tomu, že je to jednoduché, niektoré sú príliš striktné, niektoré sú príliš benevolentné, a pritom sa to dá jednoducho riešiť, ale vlastne od roku 2004, kedy sme vstúpili do Únie, do roku 2012, práve toto povoľovanie a natúra posúdenie u nás bolo úplne zlé, nemalo žiadnu metodiku spoločnú, nič, preto mnohé zámery zastali, naopak mnohé sa postavili tam, kde by sa nemali, a vlastne až pri diaľnici D1 Turany-Hubová, až tam, keď vznikol reálny problém, že to išlo cez príliš veľa tých chránených území, tak zrazu prišiel tlak z Európskej komisie, že no ale pozor, vy si urobte to posudzovanie naozaj poriadne, lebo je to zbytočný problém, ak by som to tak mal veľmi zjednodušiť. Čiže dá sa to, len naozaj je tu veľká disproporcia medzi tým, ako jednotlivé úrady k tomu pristupujú, kvôli tomu, že len nejaké 3 roky sa u nás poriadne to posúdenie začalo aplikovať. Toľko asi k tomu, no. Ja len k tomu, ja stále vnímam, že problém je komunikácia, že práca s tou verejnosťou od začiatku. Keď som si sa chystala na túto diskusiu, som si študovala tie pôvodné dokumenty ešte z roku 2000, ktoré boli ako východzie materiály, kde sa veľmi zdôrazňovalo, že tá príprava tých vyhlásenia chránených území musí ísť zdola. To znamená v prvom rade komunikácia s tými vlastníkmi, tými ľuďmi, ktorí tie dopady aj pozitívne, ale aj teda obmedzujúce na nich vplývajú, a až potom je vlastne tá celospoločenská nejaká hodnota chráneného územia. Dokončili by sme kolečko. Ak ste nezabudli ešte otázku, tak by som vás poprosila. Nech sa páči. Tak ja by som teda len tak informatívne chcela povedať, ako je to v Senci. My sme taký opačný extrém celoslovenský. Okres Senec nemá žiadne maloplošné, samozrejme žiadne veľkoplošné chránené územie, žiaden chránený areál, žiadnu prírodnú rezerváciu, žiadnu prírodnú pamiatku, proste žiaden chránený ani prvok. Myslím, že nejaké 2 stromy vo Veľkom Bieli v parku máme chránené. A v Senci sa nachádza také vzácne územie, volá sa, že Martinský les. Časť je v okrese Senec, časť v okrese Pezinok. Je to len nejakých 570 hektárov dokopy. Je teda v tom systéme Natura 2000. A my pred 2 rokmi sme v meste Senec
mali takú petíciu za záchranu tohto územia a za to, aby bolo teda čím skôr vyhlásené ako nejaké chránené územie. Pretože čo sa deje, veľmi sa mi tu páčil ten názov, teda prvýkrát počujem ten management krajiny. Tu v okolí Martinského lesa vyrástli a stali sa také aktivity, ktorí ho doslova devastujú a ja neviem, či za pár rokov bude vôbec čo chrániť. V celej tejto diskusii možno treba počúvať, čo si želajú tí ľudia. Poviem rovno, Senčania sú nejak chtiví po prírode, pretože žiadnu nemajú pomaly. A tento Martinský les by bol vhodnou príležitosťou práve stať sa nejakým objektom rodinných výletov, návštev, cyklotrasy podobne. Ale hynie, pretože z jednej strany má skládku, kde nie je dodržaných ani 50 metrov ochranného pásma lesa. Nemáme problém s 50 metrami ochranného pásma, teda nech aspoň trošku zakrýva tú skládku, lebo je to taký vred mesta Senec, keď po diaľnici cítite všetci. Z ďalšej strany vyrástol obrovský areál logistických centier s obrovskou vybetonovanou plochou, ktorá vysušuje celú tú oblasť. A v podstate v tých okrajoch ten les schne. Očakávali sme, keby existoval nejaký ten management krajiny, alebo keby na tom našom obvodnom úrade životného prostredia boli nejakí odborníci, ktorí by to videli komplexnejšie. Mala tam vyrásť nejaká retenčná nádrž napríklad pri tej obrovskej ploche logistických centier, ktorá by slúžila treba aj zveri ako nejaké miesto, kde sa môže prísť napiť a podobne. To sme napríklad mali ako nápad tých majiteľov lesa, ktorí teda majú aj poľovný revír a podobne. Nevieme, ako z tohto nejak vykorčulovať. Z ministerstva máme nejakú odpoveď, že teda vítajú túto aktivitu, ale stále nič sa nedeje, nič sa nerobí a vieme, že to vítanie nebolo nejaké úprimné. Možno, že v iných oblastiach je nejakou prekážkou rozvoja, ale veľké územia, teda natúry, ale v Senci to tak nechápeme. Chceli by sme to využiť ináč, nejak v prospech obyvateľstva. Mali sme aj rokovania s majiteľmi, je tam druhé ochranné pásmo, aj ak by bola vyhláška, všetko je pripravené teda na obvodnom, teraz krajskom úrade životného prostredia, ale nebolo to nikdy prijaté, stále vysvetlili nám to, ako to bolo odsúvané a podobne. Nemajú problém ani ťažiť, ak je tam nejaký manažment. Sú nejaké náznaky, že tá ťažba teda prebieha nejak neuváženie a poškodzuje ten les. Ale aj to môže byť. Môže tam byť nejaký turizmus, podobne, ale nedieje sa nič, práve naopak a nevieme, či bude čo chrániť. Preto pre nás ako v Senci je strašne dôležitá tá kvalita tej ochrany. Darmo je ten les v Natura 2000 a prispieva tam nejakým percentom k tomu veľkému územiu, ale poviem rovno, že je menej chránený a menej ochránený ako ktorýkoľvek les, ktorý vôbec nie je v Natura 2000 niekde na východnom Slovensku. Takže asi tak. Ďakujem pekne za názor. Neviem, že či teraz budeme vedieť vyriešiť problematiku. Možno by to bolo téma na diskusiu po stretnutí, že nájsť nejaké možnosti, aby sme vedeli pomôcť Senčanom k tejto oblasti. Ale neviem, či vy viete zareagovať, alebo zatiaľ to necháme len ako názor a pôjdeme trošku. Áno? Veľmi stručne, naozaj ten Senec je dlhodobo problematický. Tam sú iné nedoriešené veci. Napríklad lokalita Tehelňa, jedno z najväčších hniezdík čelárikov bolo dohodnuté, není to v HVUčku, ale tiež to trochu súvisí so smernicou, bolo tam dohodnuté, aké majú byť pravidlá pri tej výstave, nedodržalo sa skoro nič a úrad, myslím si, že mal možnosti, ako to skontrolovať. Tak. V čase hniezdenia doslova rozbagrovali hniezda čelárika, no, proste tak. Chráneného ptáka. Čiže s tým presne súvisí aj ten problém. Poviem taký názor, že všetci by sme chceli žiť ako vo Švajčiarsku, ale vôbec sa tak nesprávame. Vidíte, že tí Švajčiari mali najnižšie, najmenšie to percento chránených oblastí, ale asi prečo? Lebo sa vedia v tej prírode správať a chrániť si. My Slovensko máme najväčšie
ale tá kvalita tej ochrany je proste katastrofálna. Asi je to v tých ľuďoch, možno treba robiť nejaké iné PR. Presne tak, je to o tej komunikácii, o výchove. Lebo, áno, my treba očakávame od tej Európskej únie, čo sa týka toho Martinského lesa, že nám pomôže ho ochrániť, že nejak striktne príde a povie, tak konečne to dajte do toho svoje vyhlášky a chránite ten les. Ale neviem, či je toto úlohou Európskej únie, ale to by sme očakávali. Ale toto by nemalo byť v tej našej mentalite. Mali by sme mať tých chránených území menej, ale mať sa aj v tom Švajčiarsku. Áno, ďakujem za názor. Tak, máme pomaličky 8 hodín, tak je tu ešte priestor na nejaké názory, ktoré by ste mohli prezentovať. Tak by som bola tu napredu dvaja páni a potom pani Plecman. Áno, nech sa páči. Tiež sa predstavte, ešte vy ste sa nepredstavili. Dobrý večer, volám sa Milan Vávra, som zo Slovenského zväzu chovateľov. Rád by som trošku odišiel z tých chránených vtáčich území medzi ľudí, do dedín, do mesta, aby som, ako si ja predstavujem ochranu. Ja vám takto poviem, pred 50 rokmi u nás, ja som z chráneného, toho krajinného územia Záhorie, bolo zajacov plno, bažantov plno, jarabíc na jednom poli 20 tých šeregov. Bolo všetkého. Na jednej kruhovke, polovnici, jedna kruhovka, 350 zajacov. Dneska tam máme 20 zajacov, jarabice neexistujú v revíri. Bažantov 20, možno, že nič iné. Tak keby ste dnes a ochranári, podotýkam, pred 50 rokmi neexistovali. Slovo ochranár, vtedy sa nepoznalo. Dneska si prejdeme revír u nás, všetko je vysečené. Podotýkam, že chránená krajinná oblasť. Od hlavnej cesty, ktorá je Bratislava-Brno, až po Moravu, sú krásne lúky. Tie lúky sú buď posečené, a tam, kde nie sú posečené, kde není kvalitné seno, je to vybité tými veľkými strojmi, úplne ako až tam, kde sa nedostanú po jazera. Všade je holina. Samozrejme, že keď chcete chrániť tú trávu, ktorá by mala byť poprsia, veľká, kde hniezda nejaké vtáky, také onaké, tak by ste museli kompenzovať tí, čo to kosia, dávať im viac, ako dostávajú z Európskej únie. To je jedna vec. Ďalej sa chcem opýtať, koľko sena vyprodukujú. Vyprodukujú kvanty, tony sena, ktoré zásobujú, dá sa povedať, veľkú časť Slovenska, či už je to dobytok, alebo ja neviem, ktorý seno potrebuje. Peniazmi sa to nedá ten dobytok nakrmiť. Ten dobytok a to potrebuje seno. Ja si ochranu predstavujem, aby to ľudia cítili priamo ako na vlastnej koži. Ja si predstavujem, kedy sme plnú dedinu mali belorítky. Dneska aj belorítky v našej dedine, kde 800 domov načítam na jednej ruke. Není tam absolútne lastovičiek. Ja si predstavujem ochranu tak, že na dome je hniezdo belorítky, a ten občan dostane od nejakej ochranárskej organizácie 50 alebo 100 eur za to, že to hniezdo nezhodí. Ja si predstavujem ochranu tak, že dojdem do stavebním a kúpim si tvárnicu, ktorá umožňuje hniezdeniu nejakej belorítky, dáždovníka alebo ja neviem, sokola a za to dostanem 500 alebo 100 eur za to, že si to zabudujem do fajermúru. Či si to zabudujem na svojom dome, alebo zabudujem to niekde na nejakom činžáku. To je takto, takto by mala tá ochrana fungovať, aby to tí občania videli, aby vedeli, že tí ochranárske organizácie sa aj takouto formou nejak starajú o to nejaké to vtáctvo. Voľakedy sme nemali v dedine jedného bociana. Dneska je v dedine u nás 6 hniezd. Bocian je jeden predátor, ktorý zničí všetko. Zničí, keď tam nájde sliepku s bažantami, tak to vychytá. Dneska tam máme v dedine, v prostriedku dediny bobrov, ktoré zničia všetko. To není zásluha ochranárov, že tam sú bobry, ani bociány. Tí tam prišli, rozmnožujú sa, nemajú prírodzených predátorov, nepriateľov, je ich tam plno. Takže takto sa to nejak vyvíja. A chcem teda povedať to, že
že tá moja predstava o ochrane je asi takáto, aby to tí občania videli, že to nejak takto funguje. Nie, že ochranári si dokážu vybaviť alebo tieto združenia neskutečné veľké peniaze, ale najviac z nich profitujú oni sami viac, jak tí vtáci alebo tí zvieratá, na ktoré boli v podstate títo peniaze z toho projekta používaní. Tak to cítim ja. Takže ja si myslím, že nie som jediný a mali by to aj ďalší občania takto nejak cítiť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte pán Moravčík a potom pani Plensman. Pán Moravčík. Tak, ochrana prírody je možná len v spolupráci s občanom, pretože ochrana prírody nemôže postaviť ochranára hoci kde. Ten ochranár odíde a ten občan, ak nemá to v srdci a neverí tomu ochranárovi, tak to chrániť nebude a urobí si podľa seba. Tá komunikácia, ako vy ste spomínali, s ministerstvom a občanmi, neexistuje. Za posledných 10-15 rokov arogancia týchto úradníkov prekročila všetky medze. Sú prepojení len na svoje občianske združenia a len sa chráni to, čo je atraktívne. Orol, drob, lebo na to sa dajú žiadať milióny. Prečo sa nechráňa iné vtáky? Prečo sa nechráňa iné zvieratá takomto obrovskom množstve? Jedna vec, vták je najideálnejší zelený tunel, pretože nikto to nikdy nedokáže. Teraz sa zobralo cez 1 milión alebo 2 milióny eur na sčítanie kormorana. Povedzte mi, kto to skontroluje, či tie čísla sedia. Kto povie, či tých kormoránov je 17 626 alebo 16 800? To je jednoznačný zelený tunel. A funguje to tak, že v Rakúsku to tak fungovať nemôže ani v Dánsku, pretože, ak ste spomínali, Dáni majú 31%, ale je tam vymožiteľnosť práva, poprvé, a po druhé, každý ten dotknutý dostane okamžite od štátu kompenzáciu, čo u nás není. Nás poškodilo ministerstvo životného prostredia v roku 2000, podali sme žalobu, máme rok 2015 a mali sme 3 pojednávania. Tak toto fungovať nemôže v žiadnom prípade. Ministerstvo a ochrana prírody a občianske združenia nemajú žiadnu kontrolu. Žiadnu kontrolu a otvorene vám hovorím, to je jedna najväčšia zlodejina na Slovensku, ktorá sa tu deje. Tak, ďakujem za váš názor, ale nebudem na to, čo ste na konci hovorili, nejakým spôsobom reagovať, ale len čo sa týka tých druhov. Som si študovala monitorovaciu správu z 2013. k Nature a teda tam už len, keby sme len obrázky pozerali, tak je tam od medveďa počnúc po rôzne motýle a chrobač. Takže určite to nie sú len tie atraktívne druhy, ale sú to tie vybrané druhy, ktoré sú teda vo vyhláške. Tu na... Pán Ridzoň by zareagoval, potom pani Plensman a potom pani Trubiniová. No, najskôr, pán Vávra, na vás by som si len pár vecí. Ak môžem, to úplne s vami súhlasím. Zajace, bažanty, arabice, to sú veci, na ktoré upozorňujeme dlhodobo aj my, pretože to vychádza z tej nešťastne nastavené poľnohospodárskej politiky. Podľa nášho názoru do značnej miery samozrejme sú aj iné faktory, nikdy to není len jeden faktor. Ale to, ako sa intenzívne hospodári a ako nie je na výber, že často v tých územiach prevláda kukurica, slnečnica, takéto plodiny, alebo veľmi intenzívne využívané kosené, tak to je problém a s tým akože veľa teraz sa nedá robiť. Ale na druhej strane zmenila sa poľnohospodárska politika. Nie tak, ako by sme si želali, ale sú tam možnosti, že už naozaj v rámci greeningu, čo znamená vyčlenených plôch, kde má byť priateľnejšie hospodárenie, ktoré musí mať každý poľnohospodár, má na výber a verím, že v rámci negociácií minimálne niektorí, ktorým na tom záleží, budú mať lepšie obhospodárovanie, čo pomôže aj stavu tých druhov. Čo sa týka tých akože 50 eur za hniezdo, to je také, ale sú veci napríklad, kde keď na to sú prostriedky, v prípade včelárika alebo iných, a my sme mali možnosť, tak sme si našli tých vlastníkov, ktorým tie steny patria, alebo iných ľudí a prispeli sme im, ale nemôže to byť systémové, lebo skôr si myslím, že z môjho pohľadu, a toto bolo aj naznačené, aby sme mali všetci chápať, že naozaj tá príroda je našim nejakým bonusom, nejakou našou devízou, na ktorej Slovensko môže postaviť veľa vecí. Hej? A to je skôr môj pohľad, ale to je taká filozofická debata. No a pán Moravčík, no vy nás skrátka nemáte rád, takže to viem, že veľa vecí si nevysvetlíme, ale len na margo toho, že projekty, ako my tu len nie, není to tak, nám prechádza asi 10% z projektov, ktoré podáme. A z čoho žijete? Je to, no...
tie veci. My takisto, pán Moravčík, to akože je také, že keď si pozriete naše účtovníctvo a naše veci sú verejne dostupné, kedykoľvek dojdete na členskú schôdzu, my nič neskrývame a nájdete si tam aj to, že veľká časť vecí, ktoré robíme, sú nejaké štrukturálne fondy a veľká časť sú ale aj naše vlastné príspevky. My by sme bez tých štrukturálnych fondov neskrachovali. Ja by som bola, keď sme neskúšli do tejto debaty, i keď... Na stránke zmizlo účtovníctvo. Ostatné roky, keď boli nejaké malé sumy, tak tam bolo. Ak prišiel projekt DROP, už tam to účtovníctvo nebolo. Dobre. Je pravda, naše účtovníctvo je stále k dispozícii. Vy ste veľmi aktívni v tomto, dokonca prišiel na nás aj audit z Európskej komisie kvôli vám a nenašiel žiadne nezrovnalosti, ktoré ste vy akože na nás viete. Dobre. Ja si myslím, že... Dobre. Tak skúsme túto tému, teraz sa netýka predmetom našej diskusie, sme na úrovni smerníc, ale teda je to tiež problematika, ktorá určite rezonuje. Ale by som poprosila, pán Plecman má nejaký názor. Ja som len chcela doplne opäť sa vrátiť k tomu, že sme tu kvôli tomu, že sa majú otvárať európske smernice a my stále hovoríme o implementácii na našej úrovni. Hovoríme o tom, že naša krajina, ak máme nejaké výhrady, tak to urobila zle. Čiže a tie smernice umožňujú toto všetko napraviť. Ako náhle by sa otvorili, tak by mohli byť tak sprísnené, že už nám dajú také pravidlá, ktoré nám nedajú túto vôľu, ktorú máme dnes. Čo sa týka toho napríklad Záhoria, ja som tam niekoľko rokov robila s poľnohospodármi a nemám túto skúsenosť. A pokiaľ viem, tam boli definované za posledné obdobie z plánu rozvoja vidieka, tam išli na agroenvironmentálne schémy, ktoré jasne definovali územia, ktoré majú vysokú biodiverzitnú hodnotu. A išli tam kompenzácie za ušlú újmu. To znamená, ako to už bolo spomenuté, nie za nečinnosť, ale za to, že posunul len kozbu, dajme tomu o 2 týždne, a ktorá újma mu to, a ako náhle mal s tým nejaké spojené výdavky, boli zohľadnené na základe reálnych výdavkov zisku a tak ďalej, tak mu to bolo akože zohľadnené. Čiže ak sa vráti hospodárenie do tohto územia tak, ako bolo pred 50 rokmi, to budeme len veľmi radi. A tým, že počujete viacej len o dropovi, chválim akože PR kolegov, pretože tak známy druh, akože naozaj veľmi známy druh na Slovensku. Ochrana prírody sa venuje o mnoho viacej aj iným druhom a keď ste už aj spomínali, ja neviem, dážďovníkov a tak ďalej, robia sa aj tieto opatrenia, nemusíme ísť do detailov, ale ochrancovia prírody sa venujú aj týmto opatreniam. Pani Trubiniovu by som poprosila, sa hlásila, takže potom máme 8 hodín, tak ak máte naozaj niečo také, čo by ste ešte chceli povedať, nejaké závery tu napríjmať na tomto fore, nebudeme tu, naozaj nie je priestor na to, aby sme niečo zhrňali, alebo každý si vytvorí ten svoj názor, ktorý môže potom možno vyjadriť aj vo vzťahu Európskej komisii vyjadrením sa v tom dotazníku, respektíve v ďalšej činnosti, či už nás ako politickej strany, možno určite veľa si z tejto debaty odnesieme pri príprave programu do ďalšieho obdobia a potom možno na záver by som povedala viacej. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Priznám sa, že mňa najprv vyprovokovalo k prihláseniu sa práve vystúpenie pána Moravčíka, tieto podobné názory, ktoré tu zazneli o nejakom lobizme a prehnaných platoch a neviem čo, ako si občianske združenia s ministerstvom vychádzajú v ústrety a všetci ostatní ťahajú za krátky koniec, pretože z vlastnej praxe viem, keďže skoro polovicu života sa v tejto oblasti pohybujem, že situácia je v skutočnosti presne opačná, že naozaj práve tie združenia, ktoré robia veľmi dobrú robotu, robia ju systematicky dlhodobo a majú aj výsledky, tak majú častokrát veľké problémy práve s ministerstvom a s rôznymi úradmi na rôznych stupňoch štátnej správy, aj samosprávy. A musia si mnohé tie veci veľmi, veľmi tvrdo vybojovávať. A o tých platoch to už ani nebudem komentovať, lebo to berem ako nepodarený vtip. A nechcem teda túto diskusiu zavádzať tam. Poviem v podstate dve veci. Veľmi súhlasím s tým, že komunikácia je základ. Vidno to podľa mňa už aj na tejto diskusii. Ja by som k tomu chcela len dodať to, že tá komunikácia ale musí byť v dobrej vôli a na oboch stranách v dobrej vôli. A
aj tu, čo som počula, nebolo to veľmi príjemné, pretože mnohá tá komunikácia, mnohé tie príspevky boli veľmi paušálne, veľmi povrchné, veľmi radikálne, expresívne, v podstate, to si trúfnem povedať zase, lebo poznám tú situáciu trošku hlbšie, aj keď priamo v tejto oblasti nerobím už teraz. V podstate boli bez znalosti skutočnej problematiky, bez znalosti faktov, bez znalosti argumentov a častokrát boli veľmi expresívne a emocionálne, ale veľmi skreslené. Čiže ja by som odporúčila a som veľmi rada, že táto diskusia bola zorganizovaná a budem veľmi rada, keď budete v nich pokračovať, ale odporúčila by som, aby naozaj sa odišlo od takej tej povrchnej a častokrát až demagogickej diskusie a naozaj, aby sa diskutovali vecné fakty, argumenty, odborné a samozrejme aj občianske, to sa nevylučuje, ale proste, aby sa neklzalo na povrchu a nepaušalizovalo a nespravodlivo nehodnotilo. Neskreslovalo. Druhá vec, ktorú by som rada povedala, je, že veľmi tu zaznievali často príspevky o peniazoch, o kompenzáciách, o financiách. A mne sa veľmi páčil ten príklad s tou Beloritkou, ale musím povedať, že keby som hovorila ja niečo podobné, tak poviem presne opačne. Ja by som bola šťastná, keby mne na dome hniezdila Beloritka, a nenapadlo by mi ani vo sne pýtať čo len 1 euro na jej ochranu, pretože by som ju chránila sama kvôli sebe a kvôli tomu, že tam je a že ju tam chcem mať sama kvôli sebe a kvôli mojim deťom a deťom mojich detí v budúcnosti. Tým chcem povedať toľko, že peniaze nie sú všetkom a či chceme alebo nechceme, vždy, keď budeme diskutovať o týchto veciach, ako sa chráni príroda a aké pravidlá alebo aké predpisy má Európska únia a čo robí naše ministerstvo a čo robia úrady a tak ďalej. Či chceme alebo nechceme, vždy ako v základe tejto diskusie budú v skutočnosti určité hodnoty. Ako tú prírodu vlastne vnímame. Pán Ivičič tu hovoril, že on nevie, čo je pojem príroda. Dobre, to sú právne vyjadrenie a právna sústava sa tiež vyvíja. Existuje tu nejaké 10 ročia a nie je také ľahké to prispôsobiť nejakým novým pojmom a novým prístupom. Ale to je špecifická otázka. Ale v skutočnosti to, že príroda je základ života a je základ života aj nás ako ľudí, to nezmeníme, to je proste jednoduchý fakt. Čiže otázka potom je, prečo si ju chceme chrániť? Chceme si ju chrániť preto, aby sme z nej získavali peniaze? Ja osobne nie. A verím, že takých ľudí je veľa. Čiže peniaze sú samozrejme vec, bez ktorej sa v spoločnosti nedá žiť, ale majme pritom a nezabúdajme na poradie hodnot, čo je základ a čo potom vychádza z toho. A myslím, že potom sa aj oveľa ľahšie budeme počúvať, oveľa ľahšie sa budeme vnímať, nebudeme používať demagógiu a budeme diskutovať tak, že nakoniec sa predsa len na niečom dohodneme. Ďakujem pekne. Jasne, tak skúsme finalizovať, keby ste si tak už tie vaše myšlienky dali dohromady a by sme pomaly ukončili debatu. Nech sa páči. Či by ste mi vedeli vysvetliť? Máme ministerstvo životného prostredia, máme ochranu prírody, máme agentúry CHKO a podobne, sú to desiatky, stovky odborníkov študovaných. Dostaneme peniaze z Európskej únie. Na čo si táto skupina týchto odborníkov musí najímať občianske združenie, aby to potom sú zbytoční, tak potom rozpustíme ministerstvo, nechajme tam jeden management malý, ale všetky peniaze idú týmto občianským združeniam a nech to ľudia oni, ja som za. A to máte... Ale na čo máme stovky drahoplatených ľudí, keď prídu peniaze, tak ako napríklad na toho Dropa, oni to delegujú na svoje občianske združenie. A najväčšia drzosť čo je, že tie peniaze sú naše spoločné a nakúpi sa technické vybavenie ako auta, fotoaparáty a podobne a všetko to zostáva občianskému združeniu. No, ja si myslím, že to môžete si dať na trošku paralelu nejakého zdravotníctva. Máte ministerstvo zdravotníctva, máte nemocnice a rôzne úrady, ktoré robia ten výkon, ale keď sa robí nejaký výskum v zdravotníctve, tak taktiež sú to iné organizácie, ktoré ten výskum robia. A potom štátna ochrana prírody je tá, ktorá to má už vlastne tú legislatívu dodržiavať. Je to tá štátna moc. Ale... A to sú prostriedky, ktoré sú práve určené na projekty, o tie granty sa môžu uchádzať združenia, tak asi to bude hlavný ten dôvod. A nesúvisí to s rozpočtom verejnej správy, ktorá je určená na štátnu ochranu prírody. Tak ďalej. No, ale si zrátajte tých združení, koľko je a koľko je... Ale myslím si, že tento mechanizmus platobný si myslím, že je nastavený relatívne jasne a transparentne a
tak ako je nastavený, môže byť uchádzač a uchádzať sa o tieto granty a svoje výsledky vlastne ponúkať potom verejnej správe, tak to robí. A si myslím, že tak ako bolo povedané, polovníci tiež sú občianským združením a tiež sú v orgánoch verejnej moci, tak takisto je to aj s ochranármi. Jednoducho to je trošičku taký životný štýl ako polovníkov. Je životný štýl, tak aj ochranár má istý životný štýl a vlastne v tvojej praxi aj v voľnom živote aplikuje. No. Tuto... O tom neviem. Áno. A vlastne napísala komisia, že neverí našim auditorom, pretože zistili tam strašné nedostatky. Áno. To možno bude... Zdravotníctve to je jasný príklad, že to je tam formulované. Možno to bude téma naozaj pre našu právničku, pani Vavrekovú. Ja si na to celkom dovolím reagovať, pretože mne je veľmi ľúto, že som teda celý čas nevedela nejakým spôsobom zareagovať, lebo obsahovo ja sa veľmi nevenujem tejto problematike priamo. A myslela som si, že možno tu príde nejaká otázka, ktorá sa bude týkať tej Európskej únie, ako tu už niečo odznelo, že teda veľmi veľa energie sa tu minulo podľa mňa účelu, lebo mohli sme viesť túto debatu iným spôsobom, a to práve na tú verejnú konzultáciu, ale tu si dovolím teda reagovať, lebo ja sa teda venujem vo svojom voľnom čase s nevýhodneným skupinám a tu viem úplne presne, prečo existujú občianske združenia, pretože ministerstvo, napríklad teda v tomto prípade ministerstvo zdravotníctva alebo ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, ľudia, ktorí sedia na ministerstve, sú policy makeri. Sú to ľudia, ktorí vytvárajú pravidlá. Ale oni potrebujú nejakých ľudí, nejakých spolupracovníkov, ktorí pracujú priamo v teréne. A to vám nikto z toho ministerstva zabezpečovať nebude. Tam je to úplne, je to skvelé nastavené, ako to je, a tam nemyslím si, že tieto občianske združenia sú iba na to, aby sa cez nich prali peniaze. A tiež si musíme uvedomiť to, že také ministerstvo, i tá hlavná garnitúra tam funguje na 4 roky. A tieto občianske združenia sú niekto, kto sa každej tejto oblasti venuje veľmi systematicky desiatky rokov. Takže tam si myslím, že to je ten hlavný dôvod. Je iné vytvárať pravidlá a iné pracovať v teréne. Takže tá garnitúra, čo nej spomínate 4 roky, to je možno tá vrchnosť, ale tí ostatní, ktorí toto všetko vytvárajú, sú tam stále. Na začiatku ministerstva a dokonca si niektorí dneska vytvorili svoje firmy a pracujú na objednávku ako ministerstva, že je zase veľký. No, myslím si, že trošku, že... Ministerstvo máte pracovníkov v teréne, veď má Krakalo, no. Všetko pracovníci, ktorí sú v teréne. Ale to nie sú teréni, ktorí robia výskum. Ja tu nahovoríme častokrát v tých projektoch práve o výskume a štátna ochrana prírody nerobí výskum. Pán Moravčík, viete, ja mám stále taký pocit, nemôžem sa tomu vyhnúť, že vy narážate nášho bývalého riaditeľa, pána Rastislava Rybaniča, ktorý je teraz sekčný šéf. No môžem vám povedať, že to, že je sekčný šéf, to je pre nás oveľa viac komplikácií, lebo čo navrhneme my, to okamžite z politického vedenia sa neberie, už len preto, že tam máme toho zamestnanca. No máme, hej, v úvodzovkách. Čiže nie, pre nás to není výhoda, pre nás je to naopak brzda, lebo všetky veci, ktoré čo len náznako môžu s ním súvisieť, jednoducho neprejdu. A ešte na margo, že niekto si založil, v našom prípade, my sme tu od roku 1926, prešlo sa aj to ťažké obdobie komunizmu, takže to není tak, že by si niekto založil, preto by mohol tunovať fondy, pretože nám na tom naozaj záleží a dlhodobo sa tie veci snažíme riešiť, ale mňa naozaj mrzí, že to takto skôzlo, lebo tá podstata debaty mala byť úplne, ale úplne o niečom iné. Ja by som si aj dovolila vlastne uzavrieť tú debatu, trošičku som aj očakávala, že príde aj k týmto otázkam, nevyhli sme sa im, ale je to celkom na mieste. Bolo tu priestor na to, aby aj odniesli aj takéto otázky. Myslím si ale v konečnom dôsledku, že tie príspevky, tá diskusia sa viedla v intenciách otázok tej verejnej konzultácie, pretože keď naozaj si pozriete tie otázky, tak tieto problémy, ktoré boli tu otvorené, sa tam identifikovali a na ne máte možnosť aj vy ako jednotlivci odpovedať. Máte tam možnosť aj vlastného názoru písať. Všetko je to v slovenčine, každá teda v krajine, v jazyku krajiny Európskej únie. Ja by som za seba len chcela toľko povedať, že veľmi pekne vám ďakujem za tento priestor a čas, ktorý ste spoločne
so mnou a s pánom Sulíkom strávili. On ako avizoval na začiatku, tak potreboval pred pol hodinkou, teda o tej pol osmej odísť, lebo má vystúpenie v televízii. Zhrnula by som to asi tak, že sme Sloboda a Solidarita je strana zdravého rozumu. A preto sme chceli počuť váš názor, aby sme naozaj si vedeli do tej aplikačnej praxe my vytvoriť také naše tie hlavné záchytné body, že či ich aj my správne identifikujeme, alebo čo odznieva vo verejnosti. Mne z toho len tak rámcovo vychádza, sa to tu tak nieslo, že najväčší problém ohromný je komunikácia a od začiatku, že tam vlastne začal ten problém, že tá komunikácia nebola z rôznych dôvodov, či sa nechcela, alebo aj by mohla byť len teda ten časový stres, ktorý nastal pri vyhlasovaní, lebo už sme boli skrze s dohodami alebo s povinnosťami, ktoré vyplývali zo smerníc a s vyhlásením tých chránených vtáčich území. A ten diktát nikdy nie je dobrý. A tu na trošku ten diktát zavedený bol a s tým automaticky bola nevôľa tých ľudí, ktorých sa to dotýkalo. Na druhej strane vidím ohromný priestor v tom, aby práve v tých plánoch, manažmentoch, ktoré sa na ne pýtal aj pán Sulík, boli práve také isté modelové riešenia vhodného užívania v tom prostredí, aby ľudia mali motiváciu v podnikaní. Aby nebola otázka, ako sa tu stretávali dve polohy otázok, že pohľad, že či obmedzenia pre prírodu nás ochudobňujú, alebo nás môžu obohacovať. Ja si myslím, že boli tu práve také dva úplne protipoly. Jedný si myslel tak, že je to škoda, že to máme, lebo nás to brzdí, ale na druhej strane istá skupina ľudí hovorí práve naopak, že je tu priestor na to, práve že naša krajina by mohla veľmi profitovať na tom, že máme takúto krajinu s tými, že sme na tom štvrtom mieste poradí v chránených územiach, čo pre mňa teda značí, že teda máme tu bohatú prírodu, že bohatú rôznorodosť biodiverzity a je to čosi, čo teda je hodnota, na ktorej by sme mali my viacej stavať, ale čo by sa mala aj viacej implementovať do našich nejakej národnej legislatívy a do tých možno priorít v ekonomike a v hospodárstve. Takže to je to. Či máme byť z toho smutní, alebo sa máme tešiť. Že tiež tu boli rôzne pohľady. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu účasť, za váš čas, hlavne vám, ktorí ste aktívne prišli s kožou na trh, ale aj vám za korektnú diskusiu, i keď možno niekedy trošku iskrilo a možno tá debata by mohla byť ešte dlhšia a ostrejšia, ale veľmi pekne vám ďakujem za to, že sme ju mohli viesť spolu. Naozaj vás odporúčam, aby ste sa zúčastnili verejnej konzultácie. Linky nájdete na mojom blogu, ak nikde inde, tak tam je prelinkovaný blog, že Quo Vadis, ochrana prírody, tak tam nájdete informácie podrobné k tomu, čo sa teraz deje. A ja si myslím, že ešte v procese celej tejto preskúmavania vhodnosti budem rada, ak ešte takúto diskusiu by sme si spravili možno na nejakú tému. Vidím, že teda záujem je a budem rada, keď sa stretneme. Ďakujem veľmi pekne a pekný večer ešte všetkým.